Dobrý večer, je dobrý večer ešte raz, je 24. júna 2023, 22.29 či 22.30, pol 11. hodine nočnej, dneska so špeciálnym vysielaním, ktorý bude hovoriť o influenceroch, službách lobbystov, službách korporácií, firiem, ktorí neraz konajú vedome či nevedome za peniaze alebo bez peniazy, hej, to je otázne, v prospech rôznych skupín, a pritom ich konanie je výsledkom to, že nikto z vás sa nemá lepšie, hej, ničomu to neprospieva a skôr to poškodzuje záujmy občanov, by som povedal. Nechcem škodiť nejakým mladým, novým generáciám, ktorí nastupujú. Ja mám 46 rokov a vidím týchto 20-ročných ľudí, ako prichádzajú. To je úplne iné myslenie všetko. Tí nezažili veci, ktoré sme zažívali my a tak ďalej. Možno sú šikovní, vedia pracovať a tak ďalej, tak dúfam, že sa neurazia, ale nech toto berú vysielanie, ak sa tam niekto z nich ositne. Nech berú, alebo vy konkrétne, kto to budete pozerať, aby ste brali toto vysielanie ako vaše vylepšenie, hej. Lebo len natiahnuť ruku, zobrať peniaze, hej, bez odpovednosti a s následkami pre, negatívnymi následkami pre väčšinu spoločnosti, hej, to není len tak. No, hej. Takže, ideme na to. Najprv napíšeme, či je dobrý zvuk. V závere relácie budú aj telefonáty a tak ďalej. Ale najprv si pustíme to, čo ma pred časom mimoriadne pobúrilo. Keď ste videli, akú tu mám scénu, tu je na polystyrene to položené. Bojové podmienky úplne. Čo ma mimoriadne pobúrilo. Vám teraz pustím a zamyslíme sa. Možno si to pustíme raz, možno dvakrát a ideme to rozbehnúť. Tak zatiaľ, kým sa to naštartuje, ideme. Toto odvysielal konkrétne tuto Filip Jovanovič, hej, mladý, koľko, 21 ročný, alebo koľko, 22, hej, na svojej sociálnej sieti, hej, pred dvoma rokmi prakticky po covide až, on začal tak existovať na sociálnych sieťach a tak ďalej, a posledných, od septembra 2022, je intenzívne propagovaný ďalšími influencermi, ďalšími médiami a tak ďalej a pretlačaný do povedomia verejnosti. Otázne je prečo. Toto je nemocnica? Ja som v jednom sne. Oh, mydlo! Nemocnice. Poprosím Filipa Jovanoviča. Čakám len 3 minútky. No tak vidíte, s čím pomôžem? Operáciu slepého čreva. Ale vidím, vidím, ale viete ako, slepého. Ten bol dobrý. A prosím vás, poisťovňa ste aká? Všeobecná poisťovňa. Viete čo, je mi to ľúto, ale to je veľká poisťovňa. Obávam sa, že Všeobecná zdravotná poisťovňa má u nás zazmluvnené iba ambulantné zákroky. Budete musieť ísť niekam inam. No, takže videli sme scénu z jeho videa, hej. On je známy tým, že robí také paródie, hej, internetové, proste, že natáča ako paródie, hej. Niekto niečo odvysiela, možno zajtra bude parodovať mňa, ako neželám si to nejak, ale možno, ako kto vie, hej. Však ja mám toľko vád, že na mňa by sa dalo robiť paródie na 20 rokov, ale nie je podstata, akým formou to robím, ale podstatný je obsah, čo vám teraz ukážem, hej. Čiže robil paródie potom, ako sa stal COVID. Nebudem ja veľa rozprávať, budeme si púšťať vlastne, ako ho popisujú druhý, hej, aby sme pochopili, lebo on je iba jeden z ďalšieho kvanta influencerov, hej. Čiže aby sme vedeli, že ako takíto influenceri sa vyvíjajú, ako sa zrodia,
ako sa rodí ich úspech, hej? Ako ich niekto presvedčí, že sú úspešní, ako žijú v bubline úspechu, ako začnú prichádzať peniaze od rôznych organizácií možno a ako sa namotáva bombuľa, guľa, ktorá sa s týmto valí a ktorá sa valí bohužiaľ na nás, hej, negatívne na nás. Konkrétne v tomto príspevku podprahovo bolo odvysielané nepoisťujte sa vo Všeobecnej zdravotnej poisťovni, poistite sa poisťovni Dôvera, možno v inej, hej, lebo pretože Dôvera patrí do konzorcia Penta, Penta je výstavba nemocnice, ale to je jedno, to nie je len o poisťovňu, že sa prepoistiť, alebo sa poisťovne, buďte Všeobecnej, ale vytvárame na ňu tlak, aby podpísala dohodu o poskytovaní zdravotnej starostlivosti a tak ďalej, aby pacienti poisťovne mohli byť liečení v nemocnici Bory, hej. Kto vie, z akých podmienok, hej, pretože tie faktúry tam lietajú akokoľvek, hej. Čiže možno aj pokiaľ sú podmienky nevýhodné, tak proste nepodpísujú tú zmluvu, hej. Samozrejme, budete tu nadávať, že pacienti potom z Všeobecnej zdravotnej poisťovne sú ochudobnení o to, aby dostali luxusný prístroj, taký špičkový prístroj, ktorý je v nemocnici Bory, ale není v nemocnici Kramár a tak ďalej. Ale tu by sme to mohli rozprávať hodiny, pretože ja pochádzam zo zdravotníckeho prostredia. Vidím, čo sa tu deje, viem, ako Penta bola u nás a tak ďalej, čiže kde sú veľké peniaze, sú aj veľké špekulácie, hej. A niekedy vystaviť nemocnicu je len prostriedok vyťahovania zdrojov, hej. Ja budem trochu opatrnejšie hovoriť, lebo mať oproti sebe Pentu, kúrnik, šopa, to bude veľmi rizikové vysielanie dneska, ale nebudeme sa zaujímať len podstatou Penty ako takej, hej, ale podstatou, aký motív mal tento chlapec tu, alebo ako ho napadlo, lebo budú dve verzie, propagovať, alebo tlačiť na spoločnú všeobecnú dôveru, aby sa podvíľala tlaku Penty. Hej. Toto ma zaujíma. Hej. Čiže chlapec, ktorý robí, hej, alebo mladý muž, aby sa neurazil, hej, ktorý robí rôzne videá, parochne si dáva na hlavy a tak ďalej. Niečo také jak Fero Joke. Fero Joke tiež začal robiť také parodické videá. Našťastie tento je normálne orientovaný, Fero Joke je ináč orientovaný, hej, to je v poriadku, že nedá sa hovoriť o nejaké konkurencii, lebo tam ten má publikum také, tento také, hej, ale prakticky robia to isté, parodujú iba to, čo vidia na internete, hej. A jeden parazituje na štátnych peniazoch a dneska už aj druhý parazituje na štátnych peniazoch. Konkrétne Fero Joke dostal niekoľko tisíc eur z Európskej únie, keď propagoval Európsku úniu napríklad. Hej. Tuto tento zase dostáva peniaze od rôznych korporácií, čo sa tam priznáva. Hej. A tu je to nebezpečné. Hej. Že cez mladých ľudí, ktorým ľudia dávajú dôveru, lebo sa im páčia ich videá, podprahovo potom ku nám vysielajú všelijaké signály, ktoré my by sme normálne nemali vnímať, hej. Ale tým, že ich zrodia, ich vytvoria, my ľahšie prijímame to, čo niekto tu chce presadiť. Hej? No a toto je podstatné, lebo to úzko súvisí s politikou aj s voľbami, ktoré prichádzajú. Preto robím aj túto reláciu. Takže ja by som sa najprv pozrel, prečo je nemocnica Bory. Hej? Iba nebudeme sa aj veľa venovať. Hej? Keď si pozrieme a pamätáme si, nedávno to bolo, marec 2023 a vtedy sa začal vyvíjať ten príbeh, lebo ja sa začal luštiť a ja keď nechápem, musím chápať a idem do hĺbky. Penta otvorila najväčšiu nemocnicu. Hashtag sa víta s kamarátmi Heger odcestoval do Košíc. Slovenské zdravotníctvo, počkajte, ja si dám, aby som videl, čo píšete. A za chvíľku budú aj videjka, uvidíte, to bude niečo neuveriteľné, čo dneska uvidíte. To bude, dal som si námahu trochu, síce ešte to nebude možno až tak dokonale, jak by som to robil, keby bolo viac času a viac zdrojov. Preto ďakujeme za vašu podporu. Hej, lebo na to všetko treba čas. Hej, to teraz robím dosť spontánne, dosť v obmedzených podmienkach, ale aj tak to bude stačiť na to, aby posolstvo bolo vyslané. Sekundičku. Ja si nalistujem tú moju reláciu, čo teraz ide tu. Tu je, aby som videl vaše komentáre. Takže tak. Otvorili nemocnicu. Slovenské zdravotníctvo, ktoré je v katastrofálnom stave, sa dočkalo novej nemocnice. No. To, že sme v katastrofálnom stave zdravotníctvo, je zasluha práve aj finančných skupín, ktoré ochudobňovali štát. Hej, takže oni najprv vycucnú štát, nehovorím Penta, GNT, sú aj iné finančné skupiny, hej. Aj iní privatizéri, aj všetko možné. Hej. Uchudobňa štát, zarobia peniaze a potom to hľadajú filantropov.
Nie štátnej, ale súkromnej nemocnici. Finančná skupina Penta otvorila v Bratislave novú nemocnicu Bory, do ktorej sa zainvestovalo 250 miliónov eur. Hej. Tak keby štát nemal 250 miliónov eur, miliardy na Ukrajinu posiela, zbranie, všetko, ale 250 miliónov na nemocnicu nemá. Aby tu sa teda človek musel prosiť nejakým súkromníkom, ošetrite ma. Hoci je súkromná, spoločnosť zdôrazňuje, že pacienti si za ošetrenie platiť nebudú. No a tu narazili na problém. Penta opakuje, že nevyberá čerešničky zo zdravotníckého trhu. Preto ošetrí všetkých rovnako. V praxi však znamená, rovnosť aktuálne týka len všetkých akutných plánovaných pacientov. Pre týchto chronických, ktorých z otvorených borov zmení len málo. Riaditeľ zdravotníckého výboru Tomáš Salaj z toho viní finančnú neatraktívnosť starostlivosti chronických pacientov. Hej. Čiže oni chcú robiť iba takých rýchlych. Zoperujú, rýchlo zinkasujú to. Hej. Lebo chronický dlhodobý pacient, starec, toto, choroba, dlhodobá, to je finančne neveľmi na nej sa dovyberať peniaze. Nemusí to obrovniť napríklad, nebude mať oddelenie pre dlhodobo chorých na kyriatriu. Presne. O starých sa nikto nestará. Hej. Oni by naše mali len toto. Hej. Takých, čo prídu, odídu, netreba ostatky riešiť, hej. Netreba výkali, toto. Hej. Mnohí máte problémy, mnohí sa potýkame s problémami starostých rodičov a tak ďalej, takže vieme, o čom je reč. Prípadných pacientov budú príjmať na interné oddelenie nemocnici, nebude ani psychiatria, čiže všetkých rizikových vecí sa vyhli. Pozrime sa chvíľku, čo hovorí pán Sálej, kým prejdu reklamy. Motiváciou je financovanie. Kým štátne nemocnice topia v dlhoch, bývalý šéf sociálnej poisťovne z čias Ivety Radičovej, dnes generálny riaditeľ novootvorenej nemocnice na západe hlavného mesta, Ľuboš Lopatka, je presvedčený, že Bory budú výnimkou. Na rozdiel štátu dokážu byť podľa neho ziskové. Takže to je unikát. My sme radšej mali dať 20 miliónov jemu odmenu, najať ho ako štát a do konca života zazluniť, keď tento je taký šikovný. Počkaj. Je to významný prínos do bratislavského zdravotníctva a možno teda krajského zdravotníctva, lebo spádová oblasť tu je aj zo Záhoria pre túto nemocnicu. Je to významný prínos, lebo je to moderná nemocnica prístupná pre všetkých obyvateľov, platená plne z verejného zdravotného poistenia, obsahuje to aj špecializované ambulancie, ktorých dostupnosť je, ako viete, veľkým problémom, nielen v našom kraji. Vnímam to ako takú šťuku v rybníku, ak by som mohol povedať. Moment, ktorý urobí v bratislavskom zdravotníctve nejakú dynamiku. Niečo sa začne teraz meniť, začne sa niečo hýbať. A som veľmi hlboko presvedčený, že táto nemocnica významným spôsobom pomôže aj Univerzitnej nemocnici Bratislava. Pomôže jej v tom, že jej nastaví zrkadlo. A to zrkadlo si myslím, že pomôže tej nemocnici UNB skvalitňovať sa veci, alebo sa začnú porovnávať, predpokladám. Toto je sranda, že oni sa porovnajú len so Slovenskom, hej? Stačí ísť 5 km tu, 10 za hranicu do Hamburgu, do obrovskej krásnej nemocnice v Rakúsku. Čo sa tam neporovnávajú? Oni sa porovnajú len tu, v rámci hraníc. Európska únia je nič, hej? Na to čakali. 30 rokov sme čakali na nejaké Bory. Ale počkajte, dneska to ešte len to začne sa. Bude prirodzená súťaživosť medzi nimi a prispieje to k tomu, že sa tá UNBčka začne mať dôvod výraznejším spôsobom zlepšovať, aby sa v tom konkurenčnom boji osvedčila. A máte dôveru v to, že dokáže UNBčka ustať? Vlastne takýto konkurenčný boj už teraz... Žuvačku žuje... Vieme, že viac menej Penta kanibalizovala tieto oddelenia, obávajú sa, že sa budú zatvárať oddelenia, že dokáže to ustať vlastne štát? Musí. Určite dôjde k zmenám v UNB. Práve preto vravím, že to vnímam ako akýsi katalyzačný moment, ktorý tie niektoré možno dlho odkladané zmeny, alebo také zmeny, do ktorých sa im veľmi nechcelo, alebo do ktorých sa veľmi nechcelo nejakým profesorom a docentom, že bude musieť urobiť. To znamená, že áno, UNBčka potrebuje nejaký druh optimalizácie, nejaký druh zvýšenia efektivity a toto je podľa mňa tá cesta, ako bude k tomu donútená tou situáciou. Nemyslím si, že to... No, a tu si môžete pozrieť celé video, hej. A vidíte, nižšie motiváciou je financovanie, že jak som čítal, hej. No, takže tuto, takto vidíme tú nemocnicu, hej. Tuto, pozrieme sa. Hej, čak počkáme.
Vy ste spomínali, že návratnosť tejto nemocnice je dlhodobá. Viete vy to viac menej spresniť? Že ako 20 let, samozrejme. Ono, ja vždycky říkám, Excel snese všechno. Počítať to v tabulce je jedna vec, ale my nepočítame z návratností, ktorá by byla menší než 20 let. Ste teda spokojní s týmto, že sa podarilo otvoriť nemocnicu? Boli tam nejaké prekážky s výstavbou alebo nejako zbrzdila pandémia alebo štát? Tak na stát určitě ne, nás brzdila pandemie částečně, protože jsme nevěděli, co se bude dít, zároveň byl problém s pracovní sílou díky omezením a tak dále, takže my jsme ztratili asi 6 až 9 měsíců času vlastně v průběhu roku 2020, ale jinak jsme vlastně bez ohledu na to dotáhli tu nemocnici, tu stavbu v původním budžetu, bez navýšení, z čehož mám obrovskou radost, zvlášť v dnešním inflačním prostředí. A dneska je to celý o tom, jak zprovoznit a dát jí nový život, protože máme samozřejmě dneska už stovky lékařů a sester přijatých, ale potřebujeme další personál a to je nějaká výzva, která je před námi pro tenhle rok. Je na Slovensku dostatek zdravotného personálu, aby dokázal pokryt aj soukromou nemocnicu? Tak já si myslím soukromou nebo nesoukromou. Personálu je obecně všude ve východní Evropě málo, protože spousta zdravotníků odešla do západní Evropy. Na druhou stranu, když se podíváte na ten přepočet na obyvatele, tak my na tom nejsme tak špatně, ani Slovensko, ani Česká republika, ani Polsko, a je to víc o tom, aby stát nadefinoval, jak bude vypadat nějaká optimální síť nemocnic, což se stalo na Slovensku, OSNK existuje, já věřím, že bude implementovaná, ono to pomůže ty specializované profese koncentrovat. Na schvál štát nič nerobil, oni robili vlastnú, hej, aby teraz oni mohli inkasovať proste, hej. No, ale nebudem hovoriť, a keď prišli kupovať lekáreň, hej, len vyťahli kalkulačku a začali rátať. Ja som kúkal, či rátajú, ako má hodnotu tá lekáreň, alebo čo. A oni rátali, koľko receptov dokáže vedľajší lekár vydať, aby tá lekáreň dokázala vydať. Hej. A vtedy som začal šipiť, že tu je niečo v poriadku. Potom prišli s ponukou, že keď im ešte nahovoríme vedľajšieho lekára, aby sa zbavil licencie, bo už bol v dôchodkovom veku, a kúpili od neho licenciu, že dajú za lekáreň ešte o 30% viac, hej. Lebo takto mi išlo v kalkuláciách, že koľko dokáže písať lieko, aby toľko dokázali zo systému zdravotníctva vyťahovať peniazy proste, hej. No a odtedy si to pamätám a hovorím, no tak toto je svinstvo, hovorím. No a to si pamätám, že toto robili zástupcovia, ktorí pre nich skupovali siete lekárni a tak ďalej, no. Na Slovensku 30 000 pacientov priemerne a tak ďalej tu píšu, hej, no. Toto ešte otvorenie. To si môžete všetko popozerať, hej, čo tu vlastne sa robilo. A ešte tuto. Na otvorení nemocnici sa zúčastnil jeden z hlavných aktérov kauzy Gorila, Jaroslav Haščák. Na novinárske otázky však odpovedať odmietol z ministerstva, zdravotníctva nebol prítomný nik. Hej. Čiže takto to vlastne celé, tu si ešte môžeme pozrieť, vyzeralo. Hej. Aby sme vedeli, na kom nebyť Penty proste podarilo postaviť si ho. Aj obslužnosť bude stačiť. A presvedčený, že a samé ľubivé reči, hej? No. Takže toto je nemocnica Bory. Aby ste si ešte pozreli, nemocnica Bory bude najmodernejšou v strednej Európe. Stredná Európa to nie je Európa, to sú 4 krajiny. Česko, Slovensko, Maďarsko a Poľsko, hej? Čiže ďaleko sme nedobehli, hej? Koncom marca sa otvoria brány a tak ďalej. No a to, čo ma najviac zarazilo, že Bratislavský kraj, hej? Tu je logo Bratislavského kraja na videu. Toto je, vyrobil video Bratislavský kraj, ako optimisticky hovoria, že nemocnica Bratislavského kraji, hej, že štátna inštitúcia robí reklamu súkromnej. Pozrime sa tu. 30 medicínskych špecializácií, 6 komplexných multidisciplinárnych programov, 1500 zamestnancov, 405 lôžok. Takto nejako v skratke by sme mohli popísať úplne novú a najmodernejšiu nemocnicu nielen v Bratislavskom kraji, ale na Slovensku vôbec. Hovoríme o nemocnici, kde kde bude poskytovaná zdravotná starostlivosť zadarmo. Tu by som rád zdôraznil. No a našou veľkou ambíciou je, aby občan, pacient, ktorý sem príde, aby sa cítil ako klient, aby sa cítil ako niekto, o koho sa tu budú starať. Takže my chceme vrátiť do zdravotníctva do určitej miery slušnosť a to, čo v tom zdravotníctve chýba, a to je človečina. V priamom dotyku s novou nemocnicou Bratislavská župa plánuje vystavať jeden moderný, nadčasový zdravotnícky kampus, ktorého hlavným cieľom nie je len premiestniť naše zdravotnícke školy, ale naozaj vybudovať jedno územie a infraštruktúru pre vzdelávanie
pre vzdelávanie nielen cieľovej skupiny od 15 do 19 rokov, teda našich vlastných stredoškolákov, ale vytvoriť tam vzdelávaciu infraštruktúru a zázemie pre celoživotné vzdelávanie. Našim partnerom je samotná nemocnica Bory, pretože ich investičné zázemie nám poskytuje pre vybudovanie tohto kampusu pozemok a zároveň s nami spolupracuje na obsahu všetko jedinečnosti, ktorá je v Bratislave. Mať peniaze a kúpiť najnovšie zariadenia, to je nič. Vybudovanie cvičnej nemocnice. Cvičná nemocnica znamená, že to nie je len na oko nemocnica, že to nie je len odborná učebňa, ale je to skutočná nemocnica so všetkými oddeleniami, so všetkými zastaveniami, tak ako ich poznáme od urgentu cez operačku až po pôrodnú sálu. A študenti naozaj tu každý deň nacvičujú úkony tak, aby potom v praxi nezaváhali a boli seba istí. Maminka je prijatá priamo na túto izbu, na pôrodný box, kde naozaj zabezpečujeme vysokú intimitu. Celú dobu tu bude môcť s ňou byť rodinný príslušník, manžel, partner alebo kdokoľvek iný, s tým, že majú aj vlastné sociálne zariadenie. Čiže z tejto miestnosti počas celej tej doby tá maminka ani ten príbuzný nemusia odchádzať. Čo je dôležité a podstatné je to, že to prvé ošetrenie bábätka bude priamo tuto v tejto miestnosti. Čiže neberie sa bábätko preč, ale zostáva celú dobu pri maminke. No a tak ďalej a tak ďalej, to sme ešte pozrieť. Ale ešte raz opakujem, Bratislavský kraj propaguje súkromnú nemocnicu, nie štátnu. Hej. Toto je zaujímavé, že kto na to znášal náklady na výrobu tohto videa a všetko okolo toho, to by sme sa mali opýtať, zistiť pre časovú tieseň, zatiaľ to nevieme, zistíme to. Hej. Prípadne píšte, čo viete. Toto ma zaujíma. No, takže to sme videli. A čo sa stalo? Čo sa vlastne stalo? Že táto nemocnica nemá zmluvu s poisťovňou. Tu sa pozrite. Hop, tu je tento riaditeľ. Tu je. Nemocnica Bory. To je teraz nedávno článok, 13.6. tento mesiac. Nemocnica Bory naďalej rukuje so Všeobecnou zdravotnou poisťovňou o ďalšom zazmluvnení. To už bolo po článku, po tom videu, ktorý pustil ten mladý pán Jovinecký. Jovanovič, pardon. Nemocnica Bory v Bratislave nemá naďalej zazmluvnenú väčšinu úkonov. Z toho strany Všeobecnej zdravotnej poisťovne. Na útorkovom briefingu na to poukázal generáliteľ Penta Hospitals Peter Lednický. Upozornil, že môže to ohroziť plnohodnotné spustenie urgentu. Bušec podeklarovala, že z nemocnice aktívne rokuje a preferuje postupnú formu zazmluvňovania. Hej? Lebo však oni musia vedieť, za čo budú platiť. Nie, že príde Penta, ktorá má druhú poisťovňu, hej? A tu bude účtovať ináč ako vlastnej. Hej? A tak ďalej. Hej? Však to musí byť nejaký proces, ak tam je konflikt záujmu a všetko. Vzhľadom na postoj VŠZP sa nám nepodaril akýkoľvek postup k zazmluvneniu nemocnice Bory, uvedol Lednický. Je podľa neho problém prevádzkovať nemocnicu v hybridnom režime. To podľa jeho slov znamená, že v jednej časti pacienta sa poskytuje úplná zdravotná starostlivosť, v inej časti len neodkladná zdravotná starostlivosť. Môžeme uistiť našich pacientov, že s nemocnicou Bory aktívne rokujeme, chceme ju zazmluvniť potrebnému rozsahu, povedala manažérka komunikácia Eva Peterová. Priblížila, že preferujú postupnú formu zazmluvňovania, a to tak, aby nemocnice Bory nedoplácali ostatné regióny zníženou dostupnosťou zdravotnej starostlivosti. To znamená, že vynú peniaze na Bory a človek v Trnave, Nitre, Humennom, Snine nebude mať peniaze na svoje úkony. Hej. Podľa Lednického je potrebné vytýčiť časový plán zazmluvňovania nemocnice. Hej. Vyzývame štátnu poisťovňu o jasné stanovisko, či sa spláňuje s nami dohodnúť na program ústavnej starostlivosti, alebo naďalej chce pre svojich poistencov na Boroch zabezpečovať len ambulantné vyšetrenia. Hej. No, vidíte, tu je ten problém, že tu zdravotné poisťovne na Slovensku, to je totálny podvod, hej, podvod, pretože už vo Francúzsku to funguje lepšie. Jedna základná štátna bola, ostatné sú doplnkové. Štátna vám poskytne nejaký každý, to má regulované ceny, môže poskytovať zdravotnú starostlivosť, tam netreba nikoho zazmluvňovať, administratívu robiť, prosiť sa, strkať do zadku. Každý to poskytne zdravotnú starostlivosť, dostane peniaze, ale potom, iba do určitej výšky, a potom ten rozdiel, tam už je druhotný trh tzv. Doplnkových zdravotných poisťovní a tam vám už dorovnajú 10, 20 alebo 30% alebo full, hej, z toho rozdielu, čo by ste mali doplácať z vlastného vrecka. Hej, a tam už je veľký boj o
poistenca, hej, že či niekto vám poskytne ešte psychologickú poradňu, či vám niekto pošle niekoho domov na venčenie psa a tak ďalej, hej. Ale ten základ je vždy štát. No a tu u nás sa tie poisťovne porozdeľovali, vznikli rôzne skupiny, ktoré mali záujem podieľať sa na systéme verejného zdravotníctva, berať z neho peniaze a bojujú, hej. Zazmluvníš mi toto zariadenie? Nie. A tamto áno. A toto áno. A tu dáme limity, hej. Vy máte CTčko, je tam, ktoré môže ísť 24 hodín denne, ale vy ho zapäťte iba na 6 hodín, lebo poisťovňa vám nepreplatí. Hej, čiže pacienti čakajú 3, 6, 8, 10 mesiacov, miesto toho, aby dostali to hneď, lebo poisťovňa má limit 1000 eur na mesiac pre jedno zariadenie, dajme tomu, že zaplatí skeny. Hej. Príklad iba hovorím hrubý. Hej. Takže toto celé tu je podvod. Hej. Každý má dostať všetko, čo potrebuje, čo najrýchlejšie, o peniazoch bude reč neskôr. Hej. No. Takže toto tu, celé tento zdravotníctvo je na Slovensku podvod, hej. A potom robia tlaky a najímajú si takýchto influencerov, čo si myslia, že podvedome príde, ale nehovorím, že konkrétne jeho, možno, že to urobil spontánne, o tom bude druhá časť relácie. Teraz hovorím o prvej verzii, hej, keď náhodou ma budú žalovať, alebo čo, trestne stíhať. Hovorím teraz o teórii, že mu zaplatili. Druhá časť relácie sa bude venovať, alebo v závere relácie, teórii, že mu nezaplatili za túto podpravú reklamu, ktorú si pustíme. Toto je nemocnica? Ja som v jednom sne. Oh, mydlo! Zahradník v nemocnici. Poprosím Filipa Jovanoviča. Čakám len 3 minútky. No tak vidíte, s čím pomôžem? Operáciu slepého čreva. Ale vidím, vidím, ale viete ako, slepého. To je môj dobrý. A prosím vás, poisťovňa stiaka. Všeobecná poisťovňa. Dorime. Viete čo, je mi to ľúto, ale to je veľká poisťovňa. Obávam sa, že Všeobecná zdravotná poisťovňa má u nás zazmluvnené iba ambulantné zákroky. Budete musieť ísť niekam inam. No, takže potom si objednávajú takéto nezmysly, hej. Ale aby sme vedeli, prečo. A či ho využívajú iba na jeden účel, alebo na viaceré. A prečo v zástupe celý rad potom nosí takéhoto človeka na rukách. A prečo, hej. Takže toto sme videli. Ideme na ďalšiu vec. Toto sme videli, Bratislavský kraj. A teraz pozor. Firmy platia influencerom tisícky eur. Vieme, koľko si môžete pýtať a čím sa dá živiť. Predtým ale ešte. Najprv si pozrime túto toho Filipa Jovanoviča ešte keď 2020. Keď som si v 18 rokoch založil svoju prvú facebookovú stránku, ktorá mala byť na odmarketovanie mojich tepovacích služieb, a začal som si všímať proste svoju konkurenciu, vytváral som si prvé ceníky a začal som sa pozerať na to, ako na niečo živé, ako nejaký tvor. Začal som naberať oveľa väčšiu zodpovednosť, tak som si uvedomil, že je tu velikánska diera na Facebooku, čo sa týka marketingu hlavne a marketingu služieb, tak som sa zameral, kapitalizoval som presne na toto. Snažil som sa odprezentovať svoju firmu úplne inak ako ostatné a vtedy som vedel, že toto chcem robiť do konca života. Odtiaľ živa som bol ten človek, ktorý išiel do vecí a do projektov hlavou dopredu a až potom som vlastne zisťoval, že ako sa v tej vode pláva. Takže takto to bolo presne aj v Jovitepe. Boli tam pochybnosti, v ktorej tam boli nové prekážky, ktoré som tam nečakal, lebo som ani nad nimi nerozmýšľal. Úspech pre mňa znamená v prvom rade robiť to, čo ľudí baví. Akože to je akože alfa omega, ale ešte to mám
Akože minimálne tá moja ambícia je trošku rozšírenejšia v tom zmysle, že rád by som chcel svojmu okoliu, ľuďom, na ktorých mi záleží, aj týmito projektami pomôcť, nejako ich do toho začleniť a nájsť v nich takúto iskru, ktorú som ja našiel po svojich aktivitách. Obrovský podnik. Ak by ste chceli nájsť svoju Sports DNA, tak nebojte sa skúšať nové veci. Možno, že ani sami neviete, že čo by ste chceli začať robiť, ale presne týmto testovaním a prežitím si rôznych aktivít na to dojdete. Však áno, však to je to, jak hovorí aj Schopenhauer, že objaviť v sebe ten talent. Niekto môže byť najlepší bejzbalista sveta, príklad iba hovorím teraz, hej, ale v živote nedostane palicu do ruky a loptičku, hej. Tenista, hocičo, herec, ale proste musí niečo iné robiť v živote a nikdy sa k tomu nedostane, hej. Tento sa našiel. A pozrime si, ako hneď ho všetci obkľúčili. Prišiel, začal robiť tepovaciu firmu, mal takú firmu Jovitep, kúpil si jeden stroj, ktorý odkúkal, alebo dostal, alebo najprv začínal prakticky so svojím odčinom, alebo ako to bolo, ktorý tiež mal tepovaciu firmu, tak začal to robiť on, hej. Proste vytepujú vám gauč, toto, hej, prídu, hej, čistí, a keď prišiel COVID, tak zákazky boli problematickejšie, lebo nebolo problém, bol problém sa stretávať, tak začal točiť videá, hej. A hneď si ho, hneď prišiel Forbes odrazu, prišli títo a ukazovali ho ako vzor mládeže. Mňa toto provokuje a rozčuluje. Vzor mládeže, lebo podľa týchto vzorov vyrástá mládež, hej. Nepozerajú to, čo im môže priniesť niečo do života, hej, ale len zábavy, ľahké veci, ľahké témy, dať si parochňu na hlavu, parodovať, posmiať sa to a večer zaspať a ráno sa znova prebudiť, hej. K ničomu to nevedie, ale je to dobre. Berme, že sú takíto, hej. Chce niekto odreagovanie, zabaviť sa, ale za akú cenu. Teraz pozrime si predstavenie jeho televízny Markíza, alebo aj Markíza si všíma úspešných ľudí. Anglicky, come here, fufo. Why are you embarrassing me? Toto je to, čo robí. Nemčina mu ide lepšie, prisahám. A to som ho ani neučil. Ha? To sú videá. Sinátor, keď som bol v tvojom veku, ja som zabehol 250 metrov za 100 metrov. Fakt. Na vojne sa prevrátil tank, svojimi vlastnými rukami som sa zaprel a som ho otočil. Celý, no? Tati, tati, zdvihnime! No, poď moja! Nehrozí! Trápny koniec, krátny... Tu je starochňu. ...tebe zmáti, nechcem pátrať po tom, kde a koľkokrát... Zavrtíš bokmi tá... Tu asi vypadol zvukom na Markíze, hej? Čiže takéto videá, hej? Týmto zabáva, to teraz na Markíze nejde zvuk, ale však za chvíľku to nabehne, hej. Týmto zabáva mládež ľudí, hej, a začali tleskať, no. A teraz ľudia, ktoré sa práve ste mali možnosť vidieť aj vy, väčšinou sú teda určené na sociálne siete, ale dnes ráno veľmi špeciálne aj v Teleráne, pretože ideme sa rozprávať s človekom, ktorý začal v podstate s jedným tepovačom a aktuálne má... Uvedali, že to je vlk z Wall Street. ...sledovateľov na Instagrame a svojimi videami a parodiami. Zabáva naozaj široké publikum, Filip Jovanovič, a.k.a. Jovinečko. Ahoj, dobré ráno, ti želáme. To, že si vzácným hosťom, je fakt, pretože sa sem nahrnula celá televízia, pretože baby prišli sa pozrieť na teba. Kde čerpáš nápady na svoje videá? Pretože my sme tvoji fanúšikovia a minulo sme mali takú debatku, aha, že ty naozaj chrliš video za videom a tá kvalita je stále vysoká, je to veľmi vtipné. Tak prezrať nejaké know-how. Ono, ako môžete vidieť, tak čerpám to hlavne z bežného života, sú to proste klasické situácie. Ono to už začalo ešte tým, že mám tepovač a potrebujem sa teraz nejak odprezentovať, aby proste mi ľudia volali, aby som mal tepovačky. To boli najprv také tepovacie situácie, že proste vylejem kávičku a takto. Ono sa to potom stále viac a viac hrotilo, že sme si požičali aj že gauč a išli sme že na Starý most, teraz už nový, alebo starý, teda no, neviem, no. Ten zelený most. Áno. A tam sme si ho rozložili a robili sme tam videa normálne, že proste môžem vám potom ukázať video. No a potom si povedal, že kokos, ja chcem trošku imitovať aj úplne, že bežný život. Tak som si dal prvýkrát, že uterak na hlavu a spravil som maminu svoju. A som si povedal, že dobre, tak teraz začína nová éra. A pomaličky sa pridávalo všeličo, proste čo mi napadlo, že
chýbalo by to tu tak. No akože je to zaujímavé, lebo len na základe toho, že si chceš spraviť nejaký marketing vlastne na tú firmu alebo na tú prácu, ktorú robíš, a ono sa to vlastne časom otočilo, že síce firmu ešte stále máš, ale už tepovať veľmi ani nechodíš, lebo sa už venuješ ako keby tomu marketingu. A ono sa to akože nabalilo pomerne dosť. Ale teraz presne tá otázka, že toto bolo také začiatky, ale udržať tú šnúru tých videí, aby stále boli kvalitné, aby stále si to teda publikoval, tak to je asi náročné. Čiže ty sa musíš stále obzerať okolo seba, že toto pozri na pána kameramana, že vedel by si ho napodobniť. No, už tu mám nejaké 3 skeče. Ako? Čiže stačí ti pozrieť sa na človeka alebo na nejakú situáciu. Debilizácia národa. Je to také, že keď debilizácia Slovákov vidí, že sa tak trošku dlhšie pozerám, uh-huh, tak už vedia, že je zle, lebo sa uvidia zajtra vo videu. Aha. Ale hej, no, asi je moderátorov tak... Telena na sekre. Pozerá sa na nás dlho, podľa mňa nie, zatiaľ sme v pohode, nebudeme parodovaní. S Biankou budeme. Bianka bude ty a ty budeš ja. Ale napríklad si aj influencerom v rámci tanečnej show Let's Dance. Aj si si zatancoval. Máme pripravenú ukážku, tak si to najprv pozrime. Podprahové LGBTI. Podprahové. Legendárna zvíhačka z riešneho tanca. Toto vám napadne spontánne, priamo na placi, alebo je to niečo, čo si doma pripravuješ hodinu a potom prídeš napríklad za expo, ktorý učinkoval spolu s tebou vo videu a navrhneš mu, čo idete urobiť? Musím uznať kredity samozrejme, lebo expo má asi za hrdú sil, tak toto bolo jeho video. Ja som tam bol čisto ako herec a už potom takéto doladenie, možno nejaké to komické, ale väčšinu akože vytvoril explón, takže potrebujem nejakú ženu, tak nech sa páči. A potom sme to naskrivili ešte na konci, aby som ho ja zdvíhal. A mali sme akože jeden tréning s Rožkovou. S Dominikou. A ona nás tak vycepovala ako za tú hodinu, že sme vedeli aspoň spraviť síce na prestrihy, ale akože celý ten mini hriešný tanec a vieš, čo by ma zaujímalo, že veľa ľudí sa možno tak trošku aj hanbí na verejnosti nakrúcať niečo alebo už len nejakú storku si nahrať a že sú takí ostýchaví. Ty vlastne toto všetko musíš zahodiť a ešte k tomu máš napríklad aj parochňu, dajme tomu. Ako sa ľudia na teba pozerajú? Ako si sa možno s tým vyrovnaval, že teraz sa na teba tak pozerajú, že čo to tu on robí? Tak ono sa to postupne posúvalo, tá hranica. Že na začiatku som bol úplne taký, že... Pozor. Teraz nikto, dobre, a točil som, hej, keď som napríklad vonku. Parochne. Ale už je to také, že veľakrát si všímam, že tí ľudia vedia, že čo, o čo už ide. Aha. Takže v pohode a tam je to, tam treba proste vypnúť, akože zapne sa kamera a proste idem ten charakter, ktorý mám a nepozerám sa akože moc na to okolie. Pomáha ti, predpokladám, niekedy aj tvoja priateľka Bianka, pretože aj tu vítame v tvojich videách, takže možno je niekedy aj kameramanka, niekedy si zaúčinkuje v tej storke. Aj si sa niekedy už aj pohádali pri tvorbe tých videí? Tak my sme takí trošku ohniví, hej. Určite celkovo ohniví, hej. takže akože... Nič vážne, ale hej, určite sa niekedy chytíme. Aha. No, v rámci tejto tvojej práce napodobňuješ aj teda známe, alebo známych ľudí, ktorých vidno na obrazovke, Rúža pre nevestu, Katka, myslím, že to bola. Sámky majú podobné. Ktorú si celkom zaujímavé parodoval. A čo k tomu by si nám povedal? S Katkou mám už veľmi dobrý vzťah, my si píšeme a hlasovkujeme a je to... Neviem, akože neurazia je to pekný... sa tí ľudia, keď toto robíš, alebo ideš do toho s tým, že sa môžu uraziť? Ja už znamená, že v tej pozícii, ty kokos, ďakujem Bohu, že ľudia mi posielajú na seba videa, aby som im to spravil. Takýto, že v showbize podobne, že sa dá vyberať. Takže zatiaľ už naozaj... Takže pošleme a sparoduješ. Nie, otikujem, už si vyberám. Čiže vyberte si čo? Tady niečo stojí, ale sa kýž Lucia, akože pozor, či čo sa tu zavezuješ. Vy sa pozorí, do celé rána, tak ja už dávam to fajn. Ale celkovo zrejme, ženy sú inšpiráciou, lebo veľmi dobre vieš nás sparodovať, či už napríklad v prípadoch, keď sa rozhodneme schudnúť a podobne. Ale navrhujem, pozrieme si aj tú Katku, ktorú si parodoval zo show Rúža pre nevestu. Muži zväčša hovoria, že sú nezabudnutelné. Teraz neviem, či je to dobré alebo zlé. Po mňa horšie bol, keby že mňa zaujdu. Muži zväčšia hovoria, že som nezabudnutelná. Hovorím, aby to nebola jeho pravá postava.
Neďaleko od Trenčína býva krásna Katarína. Toto ešte dopozrieme a ideme vám ukázať, ako platia korporáciu. Býva krásna Katarína. Volám sa Katarína a mám 31 rokov. Pochádzam z Dubnice nad Váhom a som speváčka modelka. Volám sa Katarína, mám 31 rokov, som speváčka modelka princezná. Čiže... No, čiže takto tu, dobre, nebudeme toto, ideme... Ideme ďalej. Zase Forbes. Začínala s jedným tepovačom, teraz za známu čistiacu firmu a rozbia ešte raz, lebo to niekto píše, že závidím. Ja nemám čo závidieť, hej, nemám. Hej, hovorím. Tu sa poukazujú iné veci, hej. Není to ani konkurent, to je úplne iná kategória. Je to mladá generácia, ktorá nás tu za chvíľku bude nahrádzať, hej, ale... Toto tu treba ukázať, hej, lebo toto je cesta do pekla. Začína, možno, že aj zachránime, hej, keď sa spamätá, bude dobre. Začínal sám s jedným tepovačom, nezva čistiacu firmu Jovitep, ktorá v rámci spolupráce upratuje aj v domácnostiach Zuzany Vačkovej, wow, Dominiky Mirkovej, Lucie Mokráňovej, Tatiany Židekovej, či Fera Joka, tak tam sa stretli, tam s Ferou Jokom si možno dať dvaja parochne a točiť parody do nekonečna. Mladík Filip Jovanovič bol ešte iba gymnazistom, keď sa spustil do podnikania, kvôli ktorému skôr zanechal vysokoškolské štúdium. No. Takže čo ja by som mal závidieť, to o mne môžem nezávidieť. Hej. Ja som začal podnikať ako 17 ročný, ešte so súhlasom súdu. Súd musel zasadnúť a povoliť Martin Daňov, pečiatku som dostal, však tamto mám odložené, aj na skrén som niekde dával. V 17 rokoch sociálna kolizná opracovníčka musela prísť tamto, skúmali sociálne prostredie, prečo vlastne ja chcem pracovať a zarábať peniaze. V 17 rokoch nakoniec prišiel súd, dal pečiatku a v 17 rokoch bola moja prvá živnosť. Takže to takéto... A vtedy nebol Forbes mladý podnikateľ alebo čo. Vtedy lokálne potvrdzovacké noviny iba písali o Daňovi, hej. No, do podnikania sa postavil ešte ako gymnazista, hej. No lebo preto hovorím, že to je rozdiel narodiť sa niekde na východe v Humenom a niekde v Bratislave, hej. No. Film študoval na gymnáziu v Bratislave, no už ako tým, že hľadal spôsoby, ako by mohol privyrobiť a tak ďalej. No úžasný príbeh, proste takto mal firmu, chodili tepovať, hej. Americký sen, proste, hej. Mladý človek, keď to vidí, si povie, ja taký chcem byť, hej. No a tuto takto na to približujú a všelijaké rôznym spôsobom prepojené portály propagujú tohto mladého muža, hej. Zabáva ľudí, no nevie si aj rýpnúť. Jovinečko si uťaval aj z plačkové, nezvinul mu svoju stváre, no a robil videjka a takéto. No, vypočujeme si trochu z tohto. Už zase ten chrbát, zase preto mám vždy po ruke účinný liek Olfen Forte. Uľavuje od intenzívnej náhle vzniknutej bolesti chrbta, svalov a kĺbov. A hneď je to... Keď si všimnete datumy, všetko posledný... Pôrok naberalo na intenzite. Vítajte pri relácii Dobre správy zo života, ktorá je zameraná na silné a inšpiratívne príbehy. Dnes tu silné som osedí Filip Jovanovič, ktorého môžete poznať ako Maserácia celého Slovenska. Aj ako ambiciózneho podnikateľa. Ahoj Filip, vítaj u nás štúdiu. Keby len jedno sa sprotivil režimu, ktorý ho takto všade dáva, hej, žio, a dostal by sa na čiernu listinu ako ja a ďalší, hej, v živote by ho do žiadnych médií nedali. Hej. Sú takéto listiny, sú neoficiálne vedené, zdieľané medzi novinármi, koho nikdy nemôžu dať do žiadnych správ, do médií a tak ďalej, iba v nutenom režime, napríklad keď sú voľby prezidentské, tak, kde vám musia dať priestor, tam vás dajú. Preto ja zvažujem, že či zase nepôjdem kandidovať, len preto, aby sa zase dostali priestor v médiách. Hej. Čiže, keby len trochu sa venoval tomu, v akom zlom systéme žijeme, že to zdravotníctvo nie je len o jednej krásnej novej nemocnici, hej, ale aby išiel a urobil trochu ďalej krok a ukázal, v akej zlej nemocnici sú ľudia ošetrovaní, to by bol hrdina, hej. A keď toto bol ukázal, tak vám garantujem, že nikdy sa tu nedostane na tieto obrazovky, tento mladý muž. Hej. Ale keď sa zapredal týmto oligarchom, korporáciám a tak ďalej, o čom za chvíľku uvidíte dôkazy, hej, tak je všade. Všade ho propagujú. Je najúspešnejší, najmladší, najkrajší, najlepší, s najpríťažlivejším príbehom na svete. Tomu nie je čo zavideť. Tu treba zaplakať. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Tak poďme rad radom. Ty máš tepovaciu firmu Jovitep.
Najnovšie si začal vyrábať aj svoju avivaž, aj pracigely, wow, okrem toho si vstúpil aj do gastrosveta so svojimi čokoládovými tyčinkami a žalinečkami. Ja som v jednom rozhovore čítala, že teba vždy lákalo to podnikanie, ale ako sa to prejavovalo, keď si bol ešte nejaký študent? Ešte študent teda? Ja momentálne chodievam na školy. Asi takéto, to si musíme prejsť dneska, tieto veci. Motivovať deti a možno, že nejako ich nakopnúť do podnikania. Čiže už chodí do školy. A presne toto tam rozoberáme, takže vlastne teraz poviem takú tú svoju, takto ten svoj klasický príbeh, ako to začalo ešte na strednej škole. No. Ja som miloval lustrovať bazoš. Proste strašne ma zaujímalo, za koľko sa dá predať tento mobil, za koľko ide konzola Xbox alebo Playko, alebo štvorkolky, to som úplne miloval. Nikdy som nedostal štvorkolku, nikdy mi nekúpili rodičia štvorkolku, ale ja som strašne chcel, že som im akože aspoň ukazoval, že toto je dobrý deal, ale akože nikdy to neprešlo, tak aspoň som si to tak plnil tým, že som ich tam pozeral, hej, a akože fantazíroval o tom, že raz budú. No ale ako, toto bol taký, že úplný začiatok ešte na základke, ale počas tej strednej som si povedal, že potrebujem sa už zbaviť napríklad Xboxu, hej, takže predám ho, hej. Veďže som, že som to predal dosť dobre, tak som tie peniaze našetrené vrazil do elektroniky. Predával som, že iPhony a Xboxy. Chvíľko mi to akože, chvíľko ma to naozaj bavilo, že tam som prvýkrát uvidel tú možnosť zarábať si inak ako nejakou brigádou. Bolo to super, že vlastne otočil som jeden telefón za deň popri škole a zarobil som si ako za celý deň brigády. Tak to bolo, že wow, že tako, a robil som to kvázi sám, že sám si niečo tvoril. Tak tam ma to tak prvýkrát chytilo. Mm-hmm. A budem pokračovať aj ďalej, že ako som sa dostal k tepovaniu, alebo... Na to nadviažem ja. To ty si začínal teda s jedným tepovačom, ktorý si dostal tak, svojho očina. Aby ho pekne prezentovala. Bol si vtedy ešte na gymnáziu a potom si začal rozvíjať teda tepovaciu firmu. Bol si akurát na vysokej škole a z nej si potom odišiel. Tento krok sa ti rodina nesnažila vyhovoriť? Jasné, že hej. Bolo to akože dosť ťažká debata a myslím, že bude ťažšia. Nakoniec, keď videli, že ja som takto rozhodnutý v živote a som ochotný niesť tie následky toho, že budem si kvázi už finančne stačiť sám, tak to akceptovali, samozrejme neboli spokojní, hlavne babka, to bolo že najväčšia rána pre ňu, že ja som bol ten, ktorý mal vychodiť tú školu a mal všetko samé jednotky a bol šikovný, takže to pre ňu bolo tak, ale ja som nedokázal proste žiť ten život študenta už. Zapáčilo sa mi to podnikanie a hlavne toto na Slovensku to potom chátralo. Tak mi to nedalo, spravil som proste, jeden deň sa ten pohár naplnil a išiel som naspäť do Bratislavy a začal to robiť naplno. Ale svojím spôsobom si zariskoval. Pán Pravda, 200 eur. Kúri, chopa. To ale teraz bude relácia. U nás niekedy také pochybnosti, že či si sa rozhodol správne, keď ste napríklad tepovali niečo fakt hnusné. To teraz bude relácia. Vieš čo, nikdy to nebolo o tom, že by som dostal túto myšlienku pri tom, ako tepujem, hej? To... No a tu ho predstavujú, hej, a toto, a čo robí, dobre, hej? To si môžete pozrieť. Ideme na ďalšiu časť. Vyvrcholenie tejto relácie, to padnete do kolien. Bude to veľmi, ale ako drastické, takže pozor na to. A ešte teraz, ak pán Pravda tu poslal 200 eur, toto bude, o to si na tom viac záležať. No... Ako som povedal, jedni propagujú cez druhého, cez tretieho. Dokonca, čiže začal tepovaním, potom začal ako mobilným telefónmi predávať toto, potom tepovať začal. Ale samozrejme, nešlo to tak. Začal robiť potom tie videá, tam si ho všimli, lebo však kto si nevšimne niekoho, kto si dá parochňu a z chlapa robia ženu, hej, dneska moderná téma, hej. No, a potom influencer, už ak si ho všimli, hej, a videli, že ho vedia použiť, hej, lebo to je čistý parazitický systém, hej. On ako mladý organizmus, ja nehovorím, že on je zlý, hej, ako Jovanovič, hej. Ja som to zažil na sebe, ja som videl, jak mňa volali a chceli ma, dávali ma do domu novinárov, prednášky robiť a tak, a aby som sa s nimi skamarátil, týkajme si, toto isté odbory, hej. Prídete do odborovej organizácie, do železníc, lebo každý si začne s vami týkať a chce vás stiahnuť v sebe, aby začal sa s vami kamarátiť a vás cucnú, hej. Cucnú, aby ste sa dostali na ich stranu, začnú vás korumpovať a tak ďalej, hej. To isté tento mladý, hej. Všimli si, že je šikovnejší ako ostatní,
hej? A začali ho obliehať, hej? A začali ho používať na svoje záujmy, hej? A teraz buď človek v nejakom okamžiku zistí, že to je zlá cesta, alebo si vyberie, že pôjdem toto cestou, však budem sa mať dobre, hej? A ten organizmus ani nevie niekedy, hej? Že vlastne je nositeľom parazitov na sebe, hej? Lebo on je tu, ten Filip Ivanovič, a teraz príde jeden parazit, druhý, on na tom svoje tele nesie, tu je Penta, tu je toto, tu je Slovenská sporiteľňa, ktorého začala tiež využívať, hej, a tak ďalej. A už sa nemôže ani vychýliť z nastúpenej cesty, lebo okamžite by od neho všetci odišli, hej. Čiže oni vám dajú pocit úspechu, začnú vám chodiť peniaze, začnete mať veľké výdavky, hej, začnú vás viac využívať a viac, a odrazu ste v takom kolotoči, že už nemôžete aj odísť, lebo by ste zbankrotovali. To ja som to prežil vlastne koži. Hej? Mňa niekedy dávala Jojka, Markýza ma volala, títo ma volali, príď nám prednášať, hej, 2012-13. Až odrazu som mi povedal, že, alebo začal som prejavovať viac svoje názory, ktoré som nespôsoboval tomu, čo oni chceli počuť, a už potom prišla stopka. Hej? A nikdy viac. Hej? Vás už nikdy nedali. Hej? Tak ako prišla sporiteľňa, Slovenska zrušila mi všetky bankové účty a všetko, hej, lebo nebol som veľmi im povolí, lebo nemôžu držať bankový účet takémuto zloduchovi, ako je Daňo, ktorý si dovolí kritizovať vládu a tak ďalej. To není z ich bankovou politikou Slovenskej sporiteľne, ktorá len tak zo dňa na deň hocikomu predá pohľadávku z hypotéky a príde niekto súkromný vás exekúvať alebo vám ukradnúť dom. O tom bude ešte reč v samostatných reláciách, čo sa týka Slovenskej sporiteľne, ktorá tohto Filipa Jovanoviča podporuje, a za chvíľku si to ukážeme. Čiže oni vás dostanú do víru úspechu a už ste otrok na veky, pokiaľ sa nespamätáte. A to je teraz Filip Jovanovič. A aby podporili ten jeho úspech, aby mu vytvorili ilúziu úspechu, aby sám uveril, že je úspešný, tak tá sieť využíva x influencerov, hej? Jedným za druhým, vedome, nevedome pracujúc pre nejaké korporácie a firmy a tak ďalej. Tak je aj týmto street food, ktorý je pozadí, hej? Niktož, ktorý bol v zahraničí, sa vrátil odrazu z neho, len preto, že má takú ľubovú reč, tvrdenú reč, tak natvrdo rozpráva a toto, hej? Je taký moletný, hej? A ľubí papkať, tak z neho vytvorili ikonu znalosti gastronómie, hej? Človeka, ktorý keby išiel takto oblečený do nejakej kvalitnej reštaurácie Michelinovej, ani cez prah dverí neprejde, hej? Aj s takýmto názormi na jedlo, aké on má, proste. Ale dneska je ikona gastronómie pre portál Startup App, pre portál, ktorý prináša najnovšie policajné kauzy prvý, hej? Ľudia, ktorí pochádzajú z prostredia plus 7 dní, kým ho nepredali Pente, hej? Čiže príde jeden, druhý, tretí. Teraz napríklad influencer Filip Jovanovič otvoril sieť, nie, prvú reštauráciu, alebo prvú, jak kaviareň, alebo čo. A neprešlo ani pár minút a už tam bol odrazu street food na hodnotení. No pozrime si prvé 3 minúty. Áno, v tejto relácii na začiatku každej relácie dostanem obálku, kde sa dozvím, že čo ideme robiť. A dneska, keďže je ráno, ha! To Kuciak takto dostával obálky. Kuciak dostával také obálky, dneska zavolal aj Kočnerovi, a on volal Kočnerovi a toto, hej. Tak je toto stricovi foodovi. Dávaj obálky, choď na raňajky, hej. Choď na raňajky, na tož video. No a street food ide. Že raňajky 2 ideme robiť. Keď docela pomeň, skoro 6.35. Pomeň. Ide papka do Jovi. Nová reštaurácia mladého úspešného influencera. Dobre, Hanko, ja by som vás poprosil nejaké raňajky. Čo tu máte najlepšie? Aj také by som si dal niečo. Naša topka je karamelka s vanilkovým krémom. Ideme do toho a dáme si aj ten sendvič. Ten klabinečko, no? Áno, áno, a ešte kávu poprosím. A toto by som ešte poprosil. Není to zlé, ale chutí to si to aj na nás. A je to perlivé. Vypiješ a prehltneš, ako keby si do šupky kúsol. Divné, to som ešte nemal. No ale tú kávu som zvedavý, toto som ešte nepil. To je ten batch brew. Ja mám možno koronu, však necítim nič. To ja vím, tak z automatu. Ale kapučino, hej, jak vyzerá. Ja by som radšej takú čokoládovejšiu kávu. 100 ľudí 100 chuci, napíš do komentára, jakú kávu piješ ty. Karamelovka, kámu. Jaké to je veľké. Ja som myslel, že to budú akože blbosti. Toto vyzerá akože exkluzívne. To bolo, že či ten krém chcem donútra. Jasné, že ho chceš donútra. Jasné, že ho chceš. Jasné, že chceš krém donútra. To môžeš povedať frajerke.
Nice. To vonia ako salko. Má to taký sladký efekt, že proste si to strašne dáš a strašne to je sladké a presne už som došiel na to, že prečo sú tu tí kávy aj všetko ti dajú bez cukru. Lebo keď si odkrojím toto, tak vlastne si dám veľmi krehkú jemnú hmotu, naplnenú salkom a poliatú karamelom s takými chrumkavými mandlami. To keď si dáš, tak ťa to ponorí do sladkosti, ale dáš si k tomu batch beer a teraz sa to vyrovnáva. No toto je akože brutálne. Idem si zobrať sendvič, počkaj. Ježiš Maria, toto je moje? Díky moc. Teraz by som sa chcel omluviť za to, čo som si myslel. Čiže však to proste asi bude k***ané, lebo však proste, že tepovač to si otvoril toto. Raňajkáre. Som myslel, že vždy budem iba tepovač, ale ne! Ja som to dosiahol na vrchol TikToku. Takhle pekne. Kámo, ale kúkni sa, jak to vyzerá. Takže sa omlúvam, že som si také niečo myslel. Kúkni sa, čo tam všetko je. Barziaké síre, slanina, šunka, paradajka, šalát a vajíčko. Cibulka tam není. Dobrú chuť. Toto si proste chceš dať na raňajky. Povedal som všetky chutie a ešte to dotvára majonézovo horčicový drezín. To je cítiš, proste všetko domáce. Majú kvalitné suroviny. Proste keď skombinuješ takéto veci, nemôže to byť zle. Ale tá pani, čo bola včera v beserovici, určite by to nechutilo. Škoda, že nemôžeme dávať také vzorky. Cez televízor. Ja to tu určite odporúčam. Ja som proste skvelé začal svoj iné ako odporúčanie ani nemôže byť, keď mu to prikázali odporúčiť. To je strašne veľký výber káv. Od toho batch brew až po kapučinka, ale aj ľadovú kávu som tam tuším. Je to maličké, ja som si myslel, že to bude väčšie, ale takto cez leto. To sú odborné informácie gastronóma, hej. Radšej čokoládovejšiu kávičku, toto je trošku sladké, toto není sladké. No úplne nepodstatné žiadne praktické informácie, hej. Len, aby výsledok poznania bolo, odporúčujem, aby zajtra bola plná reštaurácia. Spalo 20. Teraz neviem, že či to je moc. Reálne sú to raňajky pre dvoch ľudí. Jedné si dá sladké, jedné si dá slané. A pozri sa, aké porcie. Ja podľa mňa to je adekvátna cena, lebo tie veci sú naozaj dobré. Nie sú to polotovary. Je bombastické a mne sa to tu ľúbi, že vlastne majú tu, že dogočíno za jeden haf. čiže môžete sem donesť svojich miláčikov a budú mať. Aj oni nejaký haf. Budú mať. Predstav si to. Títo to budú mať. Nemyslím si, že by tu mohol mať niekto niečo proti, ale určite bude. Hej, za mňa nálepka, ideme ďalej. No, hej. Z ničoho urobili nálepku a odrazu to má nejakú hodnotu, akože. To je také isté, jak Hospodárske noviny, či Trenčík, toto posielal tu firma, dôveryhodná firma, hej, bezhodnotná nálepka, hej. Všetko ideálne, hej? Čiže toto všetko zaplatil pán Jovinovič. No toto je fachuš, toto je iná, hej? Okrem toho, že ma reštauráciu predčasom začal robiť pán Jovanovič, ešte cukrovinky. Cukrovinky sa volajú jovinečky. Počkajte, no tak toto je úžasné. Jovinečky. Hej? To sú, keď si pozriete tu na stránke, to sú také tyčinky ako raw bio tyčinky, hej? Poctivá, horká čokoláda. Hej. A takto aj predstavali. Obchod, môžete si kúpiť tyčinky v sieti predajní, zhodou okolností. V sieti predajní majiteľov, ktoré zase sú nejakým spôsobom prepojené. Hej. A zase, aby na mladú generáciu, tak to takto robia ako jovinečky, čokoška, ochutnávočky, škorejčočky, jahodečka, malinečka. Hej. A také to robia. Hej. 14,50 za 4 kusy, 2 kusy, 3 euro kus, hej, akože raw tyčinky a tak ďalej, hej. Ale nikde nepíše, kto to vlastne tie tyčinky vyrába, lebo keď si pozriete Instagram Jovinečko alebo Jovinečky, hej, tak všade to prezentujú, ako keby to on vyrábal, hej, piekol a tak ďalej, hej. Tu je jeho Instagram, vidíte, všade parochne. No, tu je otvorenie reštaurácie, Jovi Point, hej. Proste kvantum informácií. A prečo som začal robiť tieto tyčinky, ktoré sú údajne úspešné tyčinky, hej. Ako logiku to nemá, lebo je to otázka času, kedy to skončí, podľa môjho názoru. Ale lebo ekonomika nepustí, hej. Náklady a všetko, ale hneď vám to ukážem, kde to je. Tuto som, vidíte, nemal až takto pripravené. Však dajme tuto jovinečky. A musíte pochopiť, hej. Musíte to pochopiť ako tuto. Štiklným patrí jovinečka, hej. Príklad.
Ukáž. Zvuk. Trendy, čo teraz fičí na internete? No, nejaký jednotý challenge. No, to je teraz taký ošiel, že keď si zadržíš dých a zatvoríš oči, tak čokoláda, ktorú potom ochutnáš, chutí ako cheddar. Tak tomu neverím. No fakt, všetci to robia teraz, nech sa potom prepadnem. Čak reálne, čo môžeš stratiť? Tak 5 sekúnd svojho života. No, máš pravdu, tak mám čokoládu v ruke. Čo, skúsime to? No, na to. Poprosím, odložiť čokoládku, zatvoriť oči a zadržať dých. Tak a prečo by som si mal položiť tu čokoládu? Vážený priateľ. Čokoládu. Ja som ti nehovoril, že to... Fy, som by tam skočil. No, tu sú jovinečky, hej. Takže takéto tyčinky, všetko, hej. No, hej, sa robia. A takto, ako to vyzerá, navodzuje dojem, že on doma, alebo v domácej, onej to vyrába. Hej. V podstate to robí ale iná firma, ktorá to vyrába v Bratislave. Hej. Nikde to není zmienené, myslím, že kto to robí. No. Objednajte si celý box, toto, hej, toto, tamto. Proste úspešný, pozrite sa, sieti predaní na nivách, hej, toto, arašidovka, malinečka, hej, potom rôzni ďalší influenceri na to robia recenzie dokonca, hej, jahodečka, jovinečka, hej, ochutnávka, jovinečky, hej, a rôzni influenceri potom chodia zase v tej sieti, čo sú uviaznutí, tu sa vyrobá, no tu si pozrime, aby ste pochopili systém, hej. Aby sme dospeli k záveru. Tak tu je tá firma, tak napísali to, hej. A všetko robí táto firma Nueva Via v Bratislave, hej. Tak napísali, dobre, pardon, beriem späť, napísali, že oni to vyrábajú, hej. Iba proste pod jeho značkou to predávajú, hej, že on to akože vyrába dobre, jovinečky existujú, povedali sme si o tom, hej, predražené, konzistenčne aj tak je to trochu na bode mrazu, ale zase možno preto, že práve zdravú surovín sa to robí, dobre, no aby ste pochopili, jak už potom celá tá skupina sa nabaľuje, hej, ideme ďalej, toto sme pochopili, teraz, Filip tepuje gaučový influencer, najdražšia sedačka stála 30 000, sme čistili bordel so stenami prostrikanými semenom. No a takto to tu prezentujú, aby to bolo zaujímavé, hej, a ľudia to čítali, hej. A tak ďalej, úspešný príbeh, dobre, preskakujeme, ideme ďalej. Tu je tento Filip Todd, to je ten, čo vlastným menom ten Filip Streets Filip, hej, ktorý, no nebudem hovoriť prečo skrachovaný, to bude, keď bude treba, ďalšia relácia, keď náhodou to neznesie a budú útočiť títo mladé pušky, keď nepochopia zmysel mojej relácie, hej, a pochopia to tak, že budú sa chcieť mstiť, tak budem musieť viac rozprávať o týchto ľuďoch. Takže toto. No, preto hovorím, že keď takýto by prišiel niekde do Francúzska, do Paríža, hej, takto oblečený, ani cez prach dvere ho nepustia. Aby ochutnal nejaké sústo, hej, proste, ale urobili z neho ikonu. Dobre, to len k tej sieti tých podporovateľov, no ale toto bolo najúžasnejšie video 30. mája 2023 a nikto iný ako slavný pán z Aktualit Gordulič natočil pod patronátom Slovenskej sporiteľne, ktoré to všetko sponzoruje, 19. diel Janolitik. Info za všetky práchy, čiže Jano z Poštár Jano má film, reláciu Janolitik, diel 19, info za všetky práchy. On trochu trpí, on práve že závidí Jovinečkovi, hej, jeho úspech a tvrdo chcel vedieť, ako zarába a tak ďalej. No pozrime si to. Milí diváci, bam, som Gordioman, toto je Gordioman TV, dneska je tu so mnou aj Gigiňka, pretože budeme ochutnávať tieto špeciálne sušené rybičky. Tak takto nejako by som začínal svoj vlog, keby som sa chcel stať influencerom a youtuberom. Ale nechcem, pretože som starý, nudný a nikoho nezaujímam. Zaujíma ma však, či sa dá nahrávaním videok na internet uživiť a ako sa na to dívajú zadávateľia reklamy. A o tom bude dnešný Janolitik.
Mojím dnešným hosťom je Filip Jovanovič, a.k.a. Jovinečko, instagramový influencer a majiteľ tepovacej firmy s 200 tisíc followermi na Instagrame a 400 tisíc na TikToku. Ahoj. Čau, Jano, ale neviem, či sa úplne môžem s tebou rozprávať takto na internetoch. To mám zakazané. Wow. Takže... Čau. Takže týmto sa ty živíš, hej? No lepšie ako pošta pre teba, dobre? Jedna. Jovi, ty máš 400 tisíc followerov na TikToku, 200 tisíc na Instagrame. Ako dlho trvalo, kým si sa dostal, že do takýchto čísel, lebo to je... Toľko nepozeralo ľudí, podľa mňa, ani poštu pre teba. No, neviem, či som ešte takto ikonický ako pošta pre teba, ale každopádne začalo to od korony. Takže to je taký tretí mesiac korony. A čiže ty si vlastne normálne, že robil videa predtým a potom bol takýto skok a že to takto vystrelilo, že zrazu ľudia nemali čo robiť, tak sedeli na Instagrame, na TikToku a pozerali videa? Určite som videl nárast, že boli aj predtým nejaké pokusy a robil som vždy akože marketing pre tú svoju tepovaciu firmu a takto sa to nejako pomaličky odvíjalo aj do toho z môjho privátneho sektoru, ale skôr išlo... Z druhej strany to išlo, že nám sa nedarilo v tom tepovaní vtedy, lebo však sme nemohli tepovať a som sa snažil nejako vynájsť inak, proste v online. Dnešné menu som zvolila vypražené medailoniky s americkými zemiami. Máme, prečo nemáme vypražený jezeň? Slepačí vývar. Fuck. Povedal som. Ja sa na to môžem Ono vždy potrebuje človek taký trošku ten push. A korona bola tá, kedy som si povedal, že dobre, že... Poďme skúsiť spraviť z toho kariéru, že nebral som to teraz, že budem influencer, to som asi rok a pol, proste prvý rok a pol alebo dva som to ani nevyslovil, že proste takéto niečo chcem robiť, ale tak ono nejako sa to nabalovalo na seba a som teraz tu, nebolo to teraz premyslené. Kedy prišla prvá ponuka natočiť nejaké video a že dáme ti za to niečo, že dáme ti za to produkty zdarma alebo dáme ti za to peniaze, kedy to prvýkrát sa stalo, že už to zarobilo prvé peniaze? Tak nejak po roku a pol. A čo to bolo? Koľko si mal followerov vtedy? Ježiš Maria, to som mal že nejakých 4000-5000 followerov a známa firma chcel, že aby som natočil niečo a že proste dostanem za toto. Ale úprimne odmietol som to, lebo nechcel som vôbec byť, že za predanec, ale neviem, že čo bolo také, že... Ale stal sa. Potom sa to zo dňa na deň rozbehlo, že začali banky, poisťovne, hen taká veľká spoločnosť, hen taký korporát, potom akože, samozrejme nejaké menšie firmy, ale priznal, dosť rýchlo sa to akože rozširilo. Koľko sa tým dá zarobiť mesačne? Dá sa zarobiť 3000, dá sa zarobiť 30 000. Dá sa zarobiť 30 000. Záleží podľa toho, aké je kto šikovný a... To sa pozrie. A, no ja neviem, akože uvidíme, že kde je strop. Ja strop. Stále som úplne hotový z toho, že akým tempom to ide hore a už si musím proste znova, že zamestnávať ľudí, ktorými spolu tvorím tie videá, že už proste to je nejaký tím a taktiež celé moje okolie, teraz som zospokojený. Všetci nadávajú na koronu a koľko ľudí sa stalo známymi cez koronu. Všetci, čo boli nič, sa niečím stali. Ja načasie som mal počas korony zákaz publikovať súdny zákaz, ktorý sa ukázal ako nezákonný, čo je potvrdené dneska krajským súdom pravoplatným rozhodnutím, že všetky úkony väzobné aj obmedzujúce moju novinársku činnosť boli nezákonne vykonané na mojej osobe. Ne? Ale títo... Nebyť korony, dneska Jovinečko neexistuje. Nebyť korony, Krajníková neexistuje. Nebyť korony, taký advokát Weiss neexistuje. Neexistuje kvantum ľudí, čo sa cez koronu stalo známy. Oni nadávajú, ale sami na tom profitovali. Všetci s koronou profitovali, alebo mnohí, čo proti tomu bojovali, profitovali. Hej. Aj tomuto pomohla korona. Nebyť korona, neobjaví talent. Hej. Môžeme ďakovať korone. Krov, to natáčal video. Máš nejaký cenník? Musel si sa už postupne začať zamýšľať nad tým, že jedna storka bude stať toľko, post bude stať toľko, YouTube video bude stať toľko. Presne to tu píše. Gordulič zbohatol na korone 300 000 eur, alebo koľko tam dostal, však to o tom robil video. O, kto to napísal? Gordulič kariéru. Inge. Ďakujem pani Inge. Gordulič, však on ma žaloval a prehral so mnou súd. Hej. Gordulič, korona.
toto si pozrite, to je unikátne video. Martin Daniel, dáme Gordulič. Urobil z ezeroček, ktoré mal jednoosobové ezeročky a keď prišla od Milanovej pomoc pre kultúru, čerpal dotácie na 3 alebo na 4 ezeročky. Toľko peňazí, čo nezarobil za celý život, dostal. Pán do dotácie, tuto. To bolo, asi 3 videá som spravil. A to je právnická esa pána Gordulíča. Dobrý. Toto je hlavná relácia. Večer. To by som nazdielal. Povedal včera večer, ale bohužiaľ zase tu udiali nejaké veci. Gordulič! A prišiel som neskoro, nevedel som ani písať, čiže... Znova, kurník šopa, ja už to musím nejak vyriešiť. Musím nejakých asistentov angažovať, že by písali, keď nemôžem ja. Lebo zatiaľ mám výhradný prístup na všetko len ja. Takže sa ospravedlňujem, že včera večer sme neodvysielali. Hej. Alebo či môže jednoosobová ezročka aj reťazovo pýtať, hej, že jedna ezročka A, B, C, ktorú vlastne jedna osoba, a ktorá si iba refakturuje a prevádza veci aj niekedy neraz aj medzi sebou a tak ďalej. To nebudeme hovoriť, hej, to vám ukážem video, aby sme to nenaťahovali túto reláciu, lebo dneska bude veľa telefonátov si dáme. Veľa vás je dneska. Tam som to je ráno, tak bude určite veľa vás telefonovať. Hej. Čo tak akože naozaj... A tuto je štvorhodinová relácia, unikátna relácia, kde pochopíte všetko, ako žili na podvodných dotáciách Gorduli. Čiže všetci vlastne v rade, čo tu, toto tu počúvame a vidíme, žili a postavili sa na korone. Tento tým, že začal robiť a postivo si, dostával peniaze za to, čo robil a Gordulič za to, že defraudoval. Akože YouTube nerobím vôbec. Ja robím iba, že mám cenník na TikTokové Reelsko, mám cenník na TikTokové video, Instagramové Reelsko a story sety. Ako si to vôbec prvýkrát strelil? Ako si nás na začiatku nastavil tie ceny? Podľa čoho? Úprimne vôbec, akože to bolo tak z brucha, ale vtedy som sa už poznal s Matejom Zrebným a on mi dosť pomohol, že proste pozrel sa na tie čísla, aké mám, pozrel sa, aké mám videnie na storky a tak ďalej a povedal mi, že tak za toto si môžeš pýtať toľko a toľko a od toho som sa držal asi pol roka toho a potom som sa dal do vzťahu s Biankou, čo už je ako 7 rokov na Instagrame, takže ona ma už odtedy akože zaškolila. Rozmýšľať, že koľko ešte robiť a bať sa, alebo teda dávať si pozor, že na jednej strane chceš mať voľno, ale čo keď vypadnem na mesiac a už sa to nenakopne? Mne toto non-stop akože rotuje v hlave. Ja s tým mám akože dosť, aj preto to tak veľa vydávam, lebo ja som strašne svedomitý človek a proste keď vidím, že mám málo storiek za ten deň, nezabavil som tak ľudí, ako si to moje svedomie žiada, tak som normálne v nepokojoch, že proste musím točiť. Mhm. Riešiš aj hejt? Zastavuje ťa to v niečom? Že vidíš nejaké diskusie, nejaké súkromné správy? Stalo sa ti, dajme tomu, že si kvôli tomu aj stiahol video, že fúha, že ľudia to neprijali, dávam to preč a že nepríjemní boli? To som asi ešte nespravil. A akože ja občas, raz za čas dostanem nejaký hejt, ale ja som... Práve že v tomto pacifista, že aj keby niekto napísal niečo zlé, tak ja veľakrát idem do privátu a tam mu napíšem DM-ko, že čo sa deje, že prečo proste, veď akože každý nech si robí, čo chce a že niekedy si aj zavolám s nimi a takto a veľakrát sa to dá vybaviť proste normálne, lebo to sú väčšinou len také výkriky do tmy, lebo však ľudia majú všelijaké problémy a snažia sa to vyfiltrovať samozrejme na niekom, kde možno pre nich, že úspešný z nejakej ľahkej veci, ako je influencerstvo alebo videjka. A... Pozor, nezavidíme, že je influencer. Hej. Nikto. Hej. Mladý, šikovný, všetko OK. Ale musíme kritizovať, keď sa zapredá. Hej. Keď nerozozná parazitizmus, ktorý je na ňom, medzi riadnou činnosťou influencera. Hej. Riadne to informovať ľudí. Nezakrývať realitu, neskresľovať, nepracovať alebo nedeformovať ju, hej. Proste toto nás vyrušuje, hej. Že prospech súkromnej korporácie tu vyrušuje verejnosť. A o tom si povieme, lebo ja som zistil niečo. Počkajte, ešte minútu. To je taký rýchla možnosť na internete, že to poznáme.
Hovoril si, že si odmietol spoluprácu s nejakým tabakovým výrobkom. Sú nejaké iné spolupráce, čo by si si nevybral? CBDčko no. Ešte. No. CBDčko. Kolagén? Kolagén. No vieš čo, teraz kolagén je strašne... Tak idem to spraviť opačnou tú reklamu, hej, že proste budem si z toho robiť srandu. A samostatný kolagén... neviem. Dobre, a je tam ešte niečo iné? Teda CBD, kolagén, nevieš a... Čo je také, že toto už fakt nie? Ono už, ja som veľa tých spoluprác, ktoré som si myslel, že nebudem brať, už pomaličky berem, lebo už som zistil, že ako ich spraviť, aby boli fakt, že vtipné, aby toto, neboli... Teda toto z toho rukou, čo si tam... Zistil som, že ako ich spraviť, ako ich spraviť, ako... Nie, že som zistil, že za to je proste šeska, ale ako ich spraviť som zistil. Dá sa tým živiť dlhodobo? Vieš si predstaviť, že to robíš o 10 rokov? Tak ja si budujem rôzne produkty, ktoré potom hádžem do distribučných sietí. No proste predajných sietí. Takže v tomto vidím takú tú dlhodobosť, že aj keď potom už nebudem a vypadnem, dáme tomu na pár dní, týždňov, nebudem taký aktívny na tých sieťach, tak tie produkty už dovtedy budú mať dosť dobrú klientelu a prerastú aj mňa, že proste si ich budú ľudia kupovať aj tak. Mojím prvotným cieľom je to, aby tie produkty boli kvalitné a aby som ich odkomunikoval tým ľuďom, aby si ich aspoň vyskúšali. A keď ich dostatočné množstvo vyskúša, tak aj ich začnem používať. A teraz pozor. Slovenská spoločiaľa. Peniaze sú ako tento sval. Brachialis, biceps, brachialis. Keď sa o ňu staráte, tak rastie. Ale keď sa nestaráte... Slabšie. Neverím, že za to tomu niekto dá peniaze. Ale o tom, ako to funguje s využitím influencerov na promo značky, sa teraz budeme baviť s Dášou Juríkovou, riaditeľkou Brandhubu Slovenskej sporiteľne. Ahoj. Ahoj. Čauko. Môže takýto spôsob... No, presne taká osoba tu potom finančne dotujú... Sú propagácie fungovať? Dali by ste tomuto typkovi peniaze? No, podľa mňa toto nebolo ešte úplne ako hotovo a pre banku, no neviem. Mm-hmm. Inak my sme si o teba veľa akože zistili, že aký ty máš dokonca potenciál ako influencer a vieme, že čo ty sleduješ a vieme, že čo sledujú tvoji ľudia. Čiže vy si robíte takéto analýzy? Čo tam bolo o mne? No, s Mediálkou sme sa pozreli cez taký jeden tool a vieme, že teda ty sleduješ technológie, máš rád auta, počítače. Veľmi zaujímavé je, že čo sledujú tvoji followeri, že vieš o tom niečo? Vôbec nič, pretože to, ja hoci čo tam dávam, čo ma tak napadne a niektoré ma, že zrazu to vystrelí, 1000 lajkov všetky, že wow, a potom niektoré, že vôbec ignor úplný. No, tvoji followeri sledujú napríklad jedlo. Mhm, to tam ja dávam skoro. Sledujú cestovanie. To tam dávam občas, no. Sú veľmi založení rodine a majú a sledujú vzťahy, vôbec všetky veci ohľadom vzťahov. A toto je tvoja cieľová skupina. Tak by si sa možno, že mohol zamyslieť, že čo tam dávaš. Ale, tak... To ja tam nechcem dávať. Dobre, a pozerali ste sa aj na Jovinečka, ktorého sme mali pred chvíľkou? Jasné, Jovinečko má obrovský potenciál, je jedným z najrýchlejšie rastúcich influencerov na... Kto tu je každý zozname? Niektorí to ani nie sú. Sisa Solomon, to ani neviem, kto to je. Top mena na Slovensku, a to na TikToku. Máte zrebný 800 tisíc, no zase iba primitívne inscenácie. Lady Zika, to ani neviem, kto to je. Rasto Paulini, Postena, a nepoznám tie mená vôbec týchto, akože. Takže sporiteľne zaujíma TikTok. Wow. Na Instagrame za november, alebo od novembra mu pribudlo nejakých 80 tisíc followerov. Mega. Počúvajte ma. Ktokoľvek chce s počtom influencerov, alebo s počtom followerov, ako aj interakciami sa dá ľahko manipulovať. Hej? Za pár peňazí môžete mať 500 tisíc, za pár peňazí môžete mať interakcií, že denne vás sleduje 10 tisíc, klikne vám lajky, dá vám miesto, všetko sa dá manipulovať, hej? Len treba pár drobných, hej? Čiže, aj keď niekto má peniaze a sa vyrenkuje, ja to dokážem, dáte mi profil a vám ukážem, jak sa dá manipulovať profilmi, hej? Profil a dáte nejaké zdroje a dokážeme kohokoľvek vyrenkovať alebo degradovať, dokážeme dávať lajky, dokážeme dávať interakcie, dokážeme robiť všetko, hej?
a to buď roboticky, alebo reálnymi ľuďmi z Číny, z Indie a tak ďalej, ktorí sa môžu pripájať cez IP adresy slovenské, české, všetko. Hej. To všetko sa dá robiť. Hej. Dneska všetky čísla, čo vidíte, sú imaginárne a fiktívne čísla. Raz už niekto musí prelomiť tento biznis pochybných influencerov, ich čísla z väčšej miery sú nereálne. Hej. No, napríklad TikTok upravuje algoritmy tak, že púšťa tam, alebo čo ja všímam, tak niekedy renkuje aj ľudí, ktorí v reálnom živote nevedia nikoho zaujať, majú buď nejaký handicap, alebo sú vôbec nezaujímaví, ale tým, že im dá ako algoritmicky nejaké lajky, ktoré nemusia byť ani reálne napríklad, hej, tak tí ľudia vidia, že o nich zaujím a ešte viac ich uisťuje v tom, že rob ďalšie video a ďalšie, lebo pozri, máš lajky, hej, hoď na začiatku nemá žiadne lajky, lebo nikto to nesleduje, hej. A náhodne to prideľuje, algoritmicky posúva dopredu a tak ďalej, hej. Ale dá sa to robiť aj za peniaze, hej. Cez rôzne robotické servere, cez Rusko, cez Indiu, Čínu a tak ďalej, kde sú ľacné pracovná sila, všetko sa dá robiť, hej. Sú systémy naprogramované, ktoré simulujú ľudskú činnosť, klikanie, všetko, proste všetko sa dá robiť, hej. Ale táto zosporiteľne, 80 tisíc followerov, 80 tisíc followerov, na to treba možno 300 eur, alebo koľko, hej. Neviem teraz, nechcem, oné, hej. Není to veľa peňazí, hej. Ja? To je 7 krát toľko followerov, koľko mám ja. Tak... Wow. To sú a ešte odnoty. Zaujímavé, že on má aj najvyššiu mieru tzv. Engagement. Interakcie, to znamená engagement, ako že ľudia, ktorí vás sledujú, niečo aj reagujú, píšu komentáre, dávajú srdiečka, aj to sa dá ľahko kúpiť. Úplne. To alebo nejaké interakcie a ona sa pohybuje na nejakej úrovni 9,5%. To je len, akože vnímajte to len ako také číslo, taký obrazok, lebo stovka najlepších... Také fiktívne úspechy, ako úspechy firiem, ktoré oni uvedujú. Influencerov na Instagrame ju má niekde na úrovni 3%. Wow, čiže vlastne to 9,5, že mŕte, lebo to keď máš 100 tisíc ľudí, to znamená, že 9,5 tisíc reagujú, aspoň niečo píš. Urobí a že nedajú ďalej, jak tie moje posty. Hovorme o nejakých reálnych influenceroch, ktorí majú reach, sú nejako zadefinovaní. Ako sa rozhodujete, že s kým budete spolupracovať? Pozeráme sa na také dva parametre. Samozrejme, dôležité sú pre nás čísla, sme banka, to asi nikoho neprekvapí. Čiže pozeráme sa na reach, na interakciu, koľko ľudí vlastne s tým daným influencerom interaguje. Reach je teda, že koľko ľudí vidí tieho, koľko... videjka, fotky a interakcie, že koľko ľudí niečo to lajkuje a mu tam napíše nejaký komentár. Presne tak, presne tak. A pozeráme sa aj na súlad hodnot, že ako ten človek vlastne, jak sa hodí do spolupráce so Slovenskou sporiteľňou. Sme banka za... Čiže 4 predošlé posty boli, že kožuchy z čerstvo zabitých fretiek, tak do toho asi nepôjdete. Keď už začnete tú spoluprácu a prebehne, ako sa to vlastne vyhodnocuje? Lebo akože neviem si predstaviť, že... Že musíte byť korporátne vyhovujúci. Hej? Nevenovať sa politike, nevenovať sa takým haklivým veciam, lebo nezarobíte, hej? Čiže ďalší dôkaz toho, že iba tí, čo robia veci, ľúbivé uchu verejnosti a toto, to môžu, to korporácia podporí. Čiže toto je influencerko Jovinečko, ktorý robí len veci, ktoré sú všeobecne priateľné, nemôže mať vlastný názor, lebo by skončil. Pozrite sa, môj post mal 600 tisíc videní a dostal to 12 tisíc lajkov a čo z toho máte? My sa na to pozeráme, že je to bejúť na dlhú trať, vyhodnocujeme to skôr z pohľadu toho, že ako to podporuje našu značku. Koľko percent z peňazí toho marketingového budžetu ide na influencerov? Že vôbec si neviem predstaviť, že ako veľmi to je pre vás zaujímavé. Vidím televízne kampane, vidím, že toho robíte veľa, že kde to je, či je to 1, 15, viac by som si netypol. Pre nás je to doplnková vec. U nás digital tvorí asi 40% mediálneho rozpočtu a čo sa týka samotných influencerov, tak je to 1%. Je to niekoľko desiatok tisíc eur. 1% z celkového? Alebo 1% z tých 40? Nie, 1% z celkového rozpočtu, čiže je to skôr taký doplnkový. Nie je to úplne málo, ale sú značky, povedzme, už si o tom hovoril, že pri produktoch, ktoré sú také spontánnejšie, tak tamto percento môže byť vyššie, ale v našom prípade my sme služby, čiže zatiaľ je to tak, ale ja predpokladám, že bude to raz, snažíme sa o takú dlhodobejšiu spoluprácu. Čiže sleduješ, že ty nejaký influencer, máš TikTok? Nemám, ale Instagram mám. To koho sleduješ? Vieš, ja sledujem Emu Miller.
Mám ju fakt rada. A je to sympatická mladá žena a veľmi ako keby podporuje také sebavedomie mladých dievčat, ale cez COVID som sledovala Breda Pitta. Prečo? To, lebo mi to proste robilo dobrý deň. Veľmi pekne ďakujem šéfka Brandhubu Slovenskej sporiteľne Daše Juríkova. A tak týchto podporujú. Gorduliča podporujú, podporujú one. Hej. A keď si zoberiete hypotéku, tak o tom X-Card robil videa, tak vás hodia vlkom, keď nezaplatíte. Hej. Tam už influencerstvo končí. Tam už nikto nechce vedieť, nechce sa s tým babrať. Aby banka nemusela vymáhať, predá to všelijakým pochybným subjektom a tie vám potom prídu robiť súkromnú dražbu. Však no to sú dôkazy, to kľudne ma žalujú. Hej. To na súde ukážeme všetko. Čiže o to tu ide. Ale poďme ďalej. O krok ďalej. O krok ďalej poďme. O krok ďalej. Tuto. Facebook. Tuto sú tie jeho veci. Ale čo chcem ukázať vám ďalšie. A veľmi dôležité. Je to veľmi nepríjemná vec, ale keď už po tom všetkom úspechu a teraz sa zamyslíte. Toto. Tu si Jovinečko robil paródiu. Jedna sa priznala, mladá dáma, že chcela spáchať samovraždu. Tuto. Chcela spáchať samovraždu. A on na to robil paródiu, hej. A veľmi negatívne reakcie, hej. Čiže toto Slovenskej sporiteľni neprekáža. Však ukážeme si komentáre. Napíšte do Slovenskej sporiteľne, čo si myslí o tom. Či bude ďalej takého influencera podporovať. Počkajte, ja idem skočiť z útesu, to bol v Grécku. A úplne som bola, že idem skočiť. Ja som vtedy verila v reinkarnáciu a som to tak nebrala ako tragédiu, však narodím sa zase, nič sa nedie. A vlastne v ten moment ja som videla doslova po mojej pravici nejakú bytosť, ktorá mi reálne zabranila skočiť. A ja som vedela, že to je Ježiš. S Bohom krutý svet! Idem skočiť! A chcem byť reinkarnovaná do nejaké kvetinky peknej. Veronika, zlez odtiaľ, čo robíš? Ležíš! Jaký Ježiš Kristus? Ja som tvoj otec. Ježiš Kristus, amen! Čo rozprávaš? In nomine Patris, Spiritus Sanctis! Dobre, vieš čo, skoč, skoč do piči, skoč! No, som išla zabehať, tak bolo také silné, že idem skočiť z útesu. To bolo v Grécku. A úplne som bola, že idem skočiť. Ja som vtedy verila v reinkarnáciu a som to tak nebrala ako tragédiu, však narodím sa zase, nič sa nedie. A vlastne v ten moment ja som videla doslova po mojej pravici nejakú bytosť, ktorá mi reálne zabranila skočiť. A ja som vedela, že to je Ježiš. S Bohom krutý svet! Idem skočiť! A chcem byť reinkarnovaná do nejaké kvetinky peknej. Veronika, zlez odtiaľ, čo robíš? Ležíš! Jaký Ježiš Kristus? Ja som tvoj otec. Ježiš Kristus, amen! Čo rozprávaš? In nomine Patris, Spiritus Sanctis! Dobre, vieš čo, skoč, skoč do piči, skoč! Takže toto je vzor mládeže. Vulgarita, parodia z chudáka dievčaťa, ktorá chcela spáchať samovraždu. Však si len pozrite komentáre. Doteraz som ťa mala rada, ale neznášam, keď si niekto z Boha robí srandu. A tu mala 123 reakcií táto ďalšia, hej. Veľké diskusie. Tu ďalší píše Denis Rektorik. Z Boha si nikto srandu robiť nebude, hej. Som zvedavý, kedy tieto sektári začnú nakladať. Tu už píše nejaká jeho priaznivkyňa. Jaj, tak to už spraví paródiu na sex po svadbe a tak ďalej, to nič. Krásne si ukázal svoj charakter. Keď máš človek konzervatívne hodnoty, tak to je pre teba radikál. No neviem čo, ale keď si niekto robí srandu z toho, že niekto chcel spáchať samovraždu, postupovať a potupovať niekoho vieru je v dnešnej spoločnosti v poriadku. Všakže. A teraz už je to tu ten neznášanlivý. A potom je ten Ježiš povedal, no a tu si robia srandu z toho, ale veľa kritických komentárov. Nerozumiem, prečo sa smejeme na video, ktoré paroduje pokus o samovraždu, keď vieme, že to je jedna z foriem utrpenia ľudstva. To nemá nič spoločné s nadhľadom, o ktorom tu tuším píše. Mnohí mladí v tichosti prežívajú ničivé myšlienky na smrť, pri nezmyselnosť života a z rôznych dôvodov. Je to smutné. Ešte poukaz na to, že preto, že ten človek hovorí a myslí, by mal zomrieť, som sklamaná. Hej. A takýchto komentárov tam má kvanta. Takže toto je influencer, Jovinečko, ktorého propaguje Slovenská sporiteľňa, ktorý si robí srandy z viery, z priznania dievčiny, ktorá sa chcela zabiť, hej, a tak ďalej. Toto je trápne. Toto je fakt trápne, keď si hlavne spojíme kontext, ktorý povedala pred chvíľkou predstaviteľka Slovenskej sporiteľne.
Toto jej nevadí? Tu? Ako mali kontrolu? Potom, ako môžu byť vaše peniaze chránené v takej banke, keď tu vám predstaviteľka banky hovorí, že dávajú pozor, kto pre nich pracuje? Tak buď potom klame tá predstaviteľka banky, alebo toto im neprekáža. Alebo sú tak slabí, že toto si nevšimli. Čiže sú viaceré možnosti, ale každá je zlá. Každá je zlá. Sporiteľná, to je katastrofa. Takže takéto tu, toto tu je predstaviteľ súčasného úspechu. Dať si parochňu, hej, robiť si srandu zo smrti, podľahnuť ilúzii falošného úspechu, brať peniaze od korporácií, bank, poisťovní a propagovať to, čo oni chcú, aby oni mohli predávať svoje produkty, aby mohli ďalšiu časť obyvateľstva likvidovať, ničiť. Hej. A on, aby mohol z toho si užívať život, ktorý vy nikdy nebudete mať. Hej. Takže o to tu ide. No ale to ešte není všetko. Ja som zistil. Ešte počkajte, ja ešte som tu niečo chcel dodať, aby som niečo nezabudol. A to bolo, toto máme, influencerstvo máme, ešte som mal niekde nejakú poznámku, počkajte, kde to som si značil, keď to tu ešte niekde mám. Takže toto už bolo cez tento vtip. A ako som povedal, pozrite sa sem. Najprv si ešte pozrieme toto. Jeho spoločník, tohto mladého, už robíme komplexne to, dobre, lebo však 200 euro prišlo. Vidíte. Adam Berger, tento tu, MMA zápasník, je jeho veľmi dobrý kamarát, hej. Spolu robili všelijaké videá, tu ak si pozriete jeho Instagram, jeho vinečka, tak tam je kvantum video s týmto, tu je napríklad, hej. No, Benny, prestaň, poď k nohe. Prestaň. Prestaň. To sú veľmi pozitívne videá. To je pes. Prosím vás, zoberte si toho psa. Benny. Benny, poď sem. Moc blízko si. Benny, ku mne. Benny, poď sem, Benny. A dosť, Benny, poďme, ideme. Poď sem. Po k nohe, poďme. Poďme. No, čiže takéto videá natáčal s týmto MMA-károm, hej. Nakoniec, jak som povedal, že uviazol sieti tých ďalších, jeden influencer cez tretieho to propaguje, tak tu bola aj to svojho priateľa. Takže keď babi pošlu, okej, okay, ale musí to byť naozaj. Prosím, to, ne, to alebo keď sa s ním fotia, alebo tak, ne. Rumanová. Keď sú olis, tak prosím, jedem olis. Kurde, tak počkajte, to musíme sa vrátiť. Ešte raz ideme. Ešte raz. Tak vy ste to nevideli. Aj. Lebo ja tu mám iba dve obrazovky, potreboval by som ešte tretiu. Počkajte. Kde sme to boli? Sekunda. Tu je, ty s týmto tu natáčam všetky tie videá, počkajte. Ale tu som vám chcel ukázať, pardon, že ste to nevideli. Dúfajme, že... No nič, tak nie je všetko dokonale. Ak robím zostrih, tak to tam podoplňam potom. Počkajte. Kde sú tí psi? No, tak už sa to stratilo. Kúrnik šopa. Jaj, no nič to. Viete, tak naše nedokonalosti sú... Počkajte sekundu. Či to nenájdeme? No takéto, počkajte.
Počkajte. Keď to nájdem iné, kašlem na to. Toto potom nastrinem do týchto skrátených videí. Jajajaj, no nevadí. Hop, počkajte, skúsime. Hej, nejde to. Nevadí. Vidíte, hej, tuto prepaguje prácie prášky, čistiace prášky. Hej, toto. Toto som skúšal. No, ešte raz, aby sme teda mali to plnohodnotne. Prestaň, poď k nohe. Prestaň. Prosím vás, zoberte si toho psa. Benny. Benny, poď sem. Moc blízko. No, takéto hlúposti. Čiže toto tu, hej, s týmto točí videa. A potom zase v tej sieti influencerov sú to takí mladí, čo vysielajú také rozum opileckom stave, pijú alkohol v kuse a tak ďalej. Robia také relácie, sa volá Oscar Barami. Hej. A vidíte, toto to máte. Ale však sme na podcaste, ideme sa proste vyhalúziť, prečo by som tu mal byť ono úplný korekt. Čo robím? Ja sa zabávam. A pošle to tak, že z galérie a nie, že na jedno zobrazenie, a on to tak poslal. A tým pádom ja nepotrebujem potvrdiť a vidím tú fotku, čiže takto mi to poslal. A dobre, že to bolo... Áno, akože to nie je raz, hej. Budzo gáň. A títo dvaja robia tú reláciu. Musíš to poskolovať. Tak nie, derolácii pijú tvrdý alkohol. Láska, ty máš to isté, len bielom, takže. Ježišmarja! To si neusela! Máme sa dobre, máme pravidelný sex. Áno, ďakujeme, že sa zaujímate o náš sexuálny život. Je to skvelé, teraz sa pochvalujem si. Keď my nemáme, tak aspoň sme chceli vedieť. Že ja som si usúhlasil, akože s tebou sem dojsť. A toto mladeži vysielajú. Nevadí nám, že nemáš money. Sadni na zadok a pozeraj s nami. Dneska sú tu chalani zo stan. Priznávajú to sami. Počkajte, ešte raz ideme. Takže keď babi pošlú... Toto je o piate. Poznáš Porker Fajerku? Kamo, pozerával som, ale už som... Poviem, že čistý... Dva mesiace rozprávali o tom. To je to podľa mňa závislosť. Áno. Nejako, že my sme sa o tomto hlboko rozprávali. Hej, všade. A ja som mal proste nejaký svoj point, že proste čo je na tom, že raz za čas, hej. A ona, ale jej to akože brutálne vadilo, tak... Aj ťa čapla? Som to akože obmedzil. Došlo si niekedy, že domov a že... Tak to by bol extrémny disrespect, ne? Fakt? Teraz, že prečo, že ty ho rušíš, alebo že on to robí. On si má takú kvázi. Ty, lebo robíme interakcie. A teraz príjeme na vyvrcholenie relácie. Som to zle vytlačil. Hej. Mám aj teraz zaujímavé fotky a asi nepôjdu von. Vždy sa ho opýtam. Ja akože ja už som mi párkrát povedal, že to... Okay, tak super. Čekaj, si nájdem program. A fakt si nájdeš program? Ale jasné, že nájdem si program. Namiesto toho, aby povedala, že ne. Ježi, to si robíš srandu, že proste sme dohodli na tom 2 dní a proste teraz mi povie, že ne. Tak vieš, toto som nemal vôbec vo vzťahu. A fakt, že veľakrát potom, vieš, som videl, ako plakali niekde a tak ďalej. Lebo to... Máš v DM sa nejakých oni Slintošov? Tak mám, ale tak to má každá podľa mňa influencer. Na ulici. Ale áno, to má pravdu, že veľmi veľa komunikuje a zvykne im aj hlasovku dať, čo je strašne milé. Kde do píte? Toto je vzor mládeže, hej? Mám, vieš čo, mám 0,3 v perách, ale to je také, že také pekné doťuknutie, ale ináč nemám žiaden taký zákrok. Ne, nemám ešte. Ale rozmýšľam nad prsiami. Dobre. A ja často. A ja mám sa z 0,3 v krvi, ale... No, vidíte, 0,3 v krvi, ale to oni v kuse pijú tvrdý alkohol a tak ďalej. A ukazujú tu mládeži a tak ďalej. Dobre, to som len chcel ukázať, ale teraz pozor. Teraz musia prísť fanfári. Teraz musia prísť fanfári. Lebo ideme do tohto a potom si ešte povieme, čo mi odpovedala Všeobecná zdravotná poisťovňa, ktorej som písal. Hej? Takže počkajte. Sekundička. Ja si to tu pripravím najprv.
to, čo je druhá verzia, že keď nebere peniaze od Penty, tento mladý pán, sekundu, kde to, ja už ani to nevidím, kurník. Keď nebere peniaze od Penty, bude to teraz ako nechutné trochu, hej, ale pardon, sa ospravedlňujem. Uvažoval som do hĺbky, hej, aby som bol presný, hej. Nerád hodnotím niekoho fyzický vzhľad, hej, alebo nejaké anomálie, pozrite sa na mňa, však ja tiež nie som ako nejaký výkvet, niečo, hej. Ale napadlo ma, prečo vlastne on išiel robiť tú negatívnu reklamu na Všeobecnú zdravotnú poisťovňu. Pozrime si ju ešte raz a ideme na vrchol. Toto je nemocnica? Ja som v jednom sne. Mydlo! Záhradník v nemocnici. Poprosím Filipa Jovanoviča. Vyčakám len 3 minútky. No tak vidíte, s čím pomôžem? Operáciu slepého čreva. Ale vidím, vidím, ale viete ako, slepého. Remol dobrý. A prosím vás, poisťovňa stiaka. Všeobecná poisťovňa. Dorime. Viete čo, je mi to ľúto, ale to je veľká poisťovňa. Obávam sa, že Všeobecná zdravotná poisťovňa má u nás zazmluvnené iba ambulantné zákroky. Budete musieť ísť niekam inam. No, a ideme na to. Ešte raz. Ospravedlňujem sa. Možno to nebude príjemné ako na počutie, ale v rámci verejného záujmu a otázky, otázok a kritiky osôb, ktoré majú vplyv a dosah na veľkú časť verejnosti, to znamená, vystupujú verejne. Hej, a to som musel skúmať motív. Ak to neboli peniaze, potom to bol iný motív. A to, že on chcel byť ošetrený v nemocnici Bory, videl moderné prístroje, trpil určitou vadou, ktorú si chcel napraviť. Hej? A ja vám to hneď vysvetlím. Pozrime si ešte raz jeho Instagram. Jovinečko. Tuto. Jeho Instagram si pozrime ešte raz. Čo si všimnete na tomto mladom pánovi? Tuto. Má tu množstvo týchto úkazov na tvári. Hej? Hej? Niekto by povedal bradavice, niekto pigmentové škvrny a tak ďalej. Hej? No. Hej. Tak možno ho to trápilo a išiel sa dať ošetriť do tej nemocnice. A oni ho odmietli, že je pacient všeobecne zdravotný, tak si povedal na to, lebo ja nepoznáme presný motív, musíme uvažovať, hej, špekulovať, uvažovať, hej. Tak išiel si dať odstrániť tieto kožné úkazy, hej, možno chcel aj pre priateľku, lebo aj priateľka má takúto trochu výraznejšiu bradavičku, alebo neviem, ako sa to volá, nie som odborník na to, ale prečítame si. A nebol ošetrený. Povedali, že Všeobecná zdravotná, to my nevyšetríme. Tak zobral kameru a natočil to. To by bolo ešte prípustné, hej? Že to by sme mu vedeli aj tolerovať, ak to robil v rámci toho, že ho odmietli skutočne ošetriť. Ale on tam stal za tým pultom a tak ďalej. To vôbec nevyzerá tak, ale musíme pripustiť aj túto možnosť. No. A ja som trošku študoval, že čo sú to bradavice, ako sa chrániť prenosu, hej? Bradavice sú nenádorové infekčné výrazky na koži, ktoré nie sú esteticky pekné a môžu znepríjemňovať život, spôsobovať bolesť. U ľudí sa vyskytujú často v každom veku a prečo vznikajú a ako sa ich zbaviť. Hej.
No a tuto píšu, nie sú škodlivé, určite ľudia sa vyskytujú v priebehu života. Hej. Načasie sa ich spôsobuje papilomovírusová infekcia, ktorá sa vyskytuje jak u dospelých, tak i u detí. Existuje viac typov a jednotlivé typy týchto vírusov sa rozdielne prejavujú u ľudí. Hej. Môžu sa prejaviť ako obyčajné bradavice na koži, papilómy na prechode medzi kožou a slinicou, alebo kondylómy na genitáliách, ktoré sa podielujú aj na vzniku rakoviny. Hej. Negenitálne bradavice sa často prejavujú deti a mladistvých na rukách, tvári a stupajach. Hej. Anogenitálne bradavice sa u detí nevyskytujú často, považujú sa za sexuálne prenosné infekcie. Čiže tu je vlastne, keď to takto zoberieme, to môže byť aj z toho, že v nejakom prostredí vyrastali tie osoby. Možno mali hýrenie mladosti, hej. Tu keď pozerám niektorých influencerov, nehovorím konkrétne o ňom, tak od 10, 12, 14 rokov chodili po baroch, stretávali sa s kamarátmi, žili hýrivým spôsobom života, takým ako my sme nemohli ani zažiť našeho detstva, lebo to by bolo nepripustné, hej. Najčastejšie je možno nájsť bradavice na ruke, nohe, prste, krku, niekedy na oboch rukách, nohách, súčasťach, oblasti genitáliách, vlasoch, tvári a tak ďalej. Vo väčšine prípadov nie sú bolestivé a tak ďalej. Hej. No. Bolestivé bradavice a tak ďalej sú nakazlivé príčiny. Hej. Bradavice spôsobuje papilomavírus. Ľudský papilomavírus, ktorý napadá ľudské bunky, najvrchnejšie kože, čiže tým, že sa stretávate s ľuďmi, stačí dotyk, toto, hej, niekedy pohlavne prenosné to je, hej. Alebo dotykovo, sliznicami a tak ďalej, alebo sliznic spôsobuje na ich zmeny. Toto napadnutie kože vírusom vytvára určitú reakciu na koži, ktorá sa prejaví v tvare malých kožných hrbolčekov, hrudiek, čím dochádza k vzniku bradavíc. Hej. A tak ďalej, papilomavírus, hej, tu píšu všetko o tom. Poznáme z rôznych typov papilomavírusu, hej. Prenáša sa s priamým kontaktom s nakazenou osobou, alebo nepriamým prenosom z infikovaného miesta, alebo prenosom z infikovanej osoby, hej. Dokonca v sprchách, bazénoch to môžete získať, hej. Nehovorím, že to, že on by konkrétne kupolil sa, alebo čo, ale proste musíme pripustiť aj túto možnosť, že ho to trápi, že takéto má, hej. Lebo pre niekoho to je, pre niekoho, hej, to, lebo aj pigmentová štvrna, možno to je pigmentová štvrna, ja neviem, nie som odborník, hej, ale možno išiel na ošetrenie a ho odmietli ošetriť a bol pohoršený, no, hej. Pokiaľ váš imunitný systém oslabený tela nedokáže s bradavicami bojovať, vyskytuje sa masívny výsev viacerých bradavíc a tak ďalej. To isté platí aj o pigmentových škvrnách, hej, môžu byť zubné, nezubné a tak ďalej, hej, to hoci čo, tak ako napríklad mladá pani Čaputová, hej. Prvým príznakom infekcie je výskyt bradavíc a plusgiríkov a tak ďalej, to, ale čo chcem povedať, bežné bradavice, hej, to sú takéto výrazky, hej. Potom sú plantárne bradavice, všelijaké, hej, takéto ohraničené, alebo tieto, ktoré sú viditeľné, hej. To sú sebaroidské bradavice, keratózy, starecké bradavice, nie sú infekčné, hej. Sú okruhovaného tváru, farba je rôzna, hej. No, tisícky druhov, stovky druhov existujú, hej. Ale čo chcem povedať, diagnostika, toto, ale čo chcem povedať je, prenos bradavíc na inú časť tela je možný. Najmä ak bradavice škriabete, vírus sa zachytí pod nechtom, rozšíria sa oblasti nechtov a tak môžete rozšíriť na celé telo, hej. Čiže sa škrabete, hej, a toto, a tu sa vám prenesú, tu sa, hej. Alebo sa stretávate s ľuďmi na rôznych miestach, dotýkate sa, hej. No, hej, no. A čo chcem povedať, ako sa šetriť v tehotenstve a tak ďalej, domáca liečba, hej, no, nepomáhala, hej, bylinky, bradavice, toto, hej, ale toto. Najčastej sa papilomavírusová infekcia. Existujú viacero typov, môže sa rôzne prejaviť u ľudí. Môže sa prejaviť na koži papilómy, prechodí medzi kožou a tak ďalej, ale toto. Sexuálne prenosné infekcie, hej. A tuto. Análne a genitálne bradavice sú ďalšou skupinou, ktoré sa od teba líšia. Výskyt genitálnych bradavíc posledných rokov rastie následkom skorej sexuálnej aktivity. Čiže tí mladí skoro začínajú a potom takto. Striedanie sexuálnych partnerov. Osoba trpiaca výsevom genitálnych bradavíc vysokoinfekčná prenos ochorenia veľkým rizikom je orálny sex. Od momentu nakazy po prvý výsev môže prebehnúť 6 až týždňov až 2 roky, najčastejšie však 3 až 4 mesiace. Genitálne bradavice sa prejavujú palením, bolesťou, krvácaním, svrbením. Hej. A je to nielen toto, ale tuto, keď píšu, tu je diagnostika a tu sa píše, lebo nemusia byť genitálne, lebo tu sa píše
Priebeh, inkubačná doba, prenos, príznaky, priebeh. Sekundu. Tuto. Hej, že nielen. Čiže prejavujú, počkajte, štvorka. Že nielen u detí, takto. No to som už vlastne prečítal, hej. Že keď sa vyskytujú na tvári a tak ďalej, sa častejšie u mladých ľudí, ktorí žijú už pohlavným životom, hej. No takže to chcem povedať, že či sa nešiel náhodou dať ošetriť, hej, na toto tu. A bohužiaľ... Filipko, počkaj, mám vy... Alebo možno... Tu je jeho priateľka, tak teda možno chcel spraviť darček jej. Pozrite sa, aké známe to. Takže teraz nevieme, musíme zistiť, že čo sa tam vlastne stalo. Zadko, čo ti chýba? Mama mi to viacej solila. Maminka dala viacej soli. Fajn. Takže že ona sa zapája. Cukor. No, čo? Lepšie s tým cukrom? Musíme zavolať tej mamie. Musíme, ja neviem, čo tam ešte chýba. Vieš čo, môj zlatý? Zavolaj materi. Čo je? A môžu ti rovno odniesť aj variť, keď sa ti nepáči. Ja dobre. Ahoj, synček, ako máme? Počujem ma... No, to sú parodie. No, ale... A tu vidíte, a tu je veda, to, že toto, tá nemocnica Bory, hej? No, a tuto... Už upíšu, hej, všelijaké komentáre k tomu. Všetko by sa už mohla vyhynúť, hej? Vidíte, aké podprahové signály to vysiela, ale nadávajú a nadávajú na Všeobecnú zdravotnú poisťovňu. Hej. Pritom je to najväčšia poisťovňa, najväčším poisťovým kmeňom, rastie im, hoci im ubúda kvôli prepoisťovaniam, podvodným prepoisťovaniam, sú všelijaké príbehy, že chodia obchodní zastupcovia, prepisujú ľudí násilne zo Všeobecnej do dôvery a tak ďalej. Boli rôzne škandály, hej. No a to som vlastne chcel ukázať, že teda keď bude tvrdiť, že to nie sú peniaze, druhá verzia musíme pripustiť, že ho nechceli ošetriť na tieto veci. No, to na odešťanie sobotného večera, hej. Dúfam, že sa neurazí. Ale tak, bohužiaľ, my sme boli pohoršení tým, že jak prezentuje a pod vplyvom, hej, túto nevôľu voči, alebo zbudzuje nevôľu voči Všeobecnej zdravotnej poisťovni, alebo vytvára nepriamu natlak, aby sa podvila pente. No ale pozrime si tu ešte jednu vec, čo mi vlastne odpovedali zo Všeobecnej zdravotnej, keď som písal list, idem si to pozrieť, počkajte. To musím na iný účet. Tak prepnúť a myslím, že môžeme dať telefonáty. No. No a niekto poslal 5 eur na PayPal. Pani Kopčová, ďakujeme. Tu mi niekto nadáva do mailu. Dobre, čak. Nadávajte. Daňo, si len sráč. Bol si sledovaný mnou, no odkedy kritizuje každého, s tebou nesúhlasí, si len sráč. Sračka. Tak som sračka, no dobre. Dobre. Ja sa s tým viem zmeriť. Dáme, už to zopo. Ja som písal tej pani Peterovej. Ona mi aj odpovedala cez kolegyne. Štátna rozbitá, počkajte, nemusím sa Bory, tu mi dali odpoveď. Všeobecná zdravotná poisťovňa zaznamená v posledných mesiacoch zvyšujúci tlak nemocnice Bory. Tu čiže môže dať celú odpoveď, ma môžem ukázať. Toto. Čo mi napísali, keď som napísal, že som bol pohoršený tým videom pána Jovanoviča. Všeobecná zdravotná poisťovňa zaznamená v posledných mesiacoch
Zvyšuje si sa tlak zo strany nemocnice Bory, ale už aj zo strany viacerých politikov na zazmluvnenie hospitalizácií, operácií a ďalšie zdravotnej starostlivosti. Využíva sa na to médiá a sociálne siete, čo nie je len štandardné, ale vzhľadom viacerým zavádzajúcim informáciám aj nekorektné. Dôsledkom toho sa na nás denne obracajú znepokojení poistenci, ktorí pod vplyvom komunikovaných informácií moje pocite sú ako poistenci VŠSP ukratení o niečo jedinečné. Mnohé z tvrdení uvedeného PZS sa však žiaľ poskytujúce zdravotnej starostlivosti nezakladujú na pravde. Sú zavádzajúce a nemôžeme ich nazvať inak ako prepoistovacie nástrojom našej priamej konkurencie. Hej. Úmyselný tlak na prepoistenie poistencov alebo na to, aby poisťovňa sa podolila a podpísala zmluvu s nemocnicou. Dovolíme si preto v prílohe zaslať pár faktov. VŠSP má aktuálne pre svojich poistencov v nemocnici boli zazmluvených 33 ambulancií. Ďalšie žiadosti boli skompletizované len pred pár dňami a poisťovňa ich posudzuje. Aktuálne evidujeme doručenú ďalšiu štvrtú fázu žiadosti o rozšírenie zmluvy o vybrané špecializované ambulancie, ktoré je v procese prvotnej kontroly. Hej, oni musia vykonať kontrolu, či to dokážu poskytovať, či je adekvátna starostlivosť. Oni musia aj svojim pacientom garantovať poisťovňa, že za peniaze a nemalé, hej, dostanú to, čo majú, alebo či nedokážu inde lepšie poskytnúť. Ani súkromné zdravotné poisťovne nemajú zazmluvenú všetku aktuálnu poskytovanú zdravotnú starostlivosť. Nerušili zmluvy v plnom nemocnicou v žiadanom rozsahu, ale v rozsahu, ktorý každá zdravotná poisťovňa považovala za čase rozhodnutia za opodstatnený. Aktuálne prebieha proces postupných fáz podávania žiadosti nemocnice Bory. Nemocnica Bory nie je jediné zariadenie, ktoré dokáže liečiť a operovať onkologických pacientov, ako sa uvádza na sociálnych sieťach. Hej. Ide o všeobecnú nemocnicu, nešpecializované onkologické pracovisko, preto nie je možné porovnávať ju s Národným onkologickým ústavom alebo onkologickým ústavom Sv. Alžbety v Bratislave. Nie je možné spochybňovať, že práve týchto vysoko špecializovaných zariadeniach, ktoré sa venujú liečbe rakoviny, ktoré sa desiatky rokov venujú nielen liečbe pacientov, ale aj vedeckému výskumu nádorov, pracujú tými najväčších odborníkov, ktorí sa dokážu postarať o pacientov a týmto najnáročnejšími stavmi z celého Slovenska bez hľadu na to, to sú ich poistencami, čiže klamú. V nemocnici Bory sa môžu rodiť aj poistenci VŠSP, keďže ide o neodkladnú zdravotnú starostlivosť. To za zariadenie si v prípade rodičky poistenky VŠSP bude môcť za obvyklých podmienok uplatniť náhradu súvisiacich nákladov so poskytnutím, že všetky rodičky môžu ísť rodiť na Bory. Ale viete, čo sa stane na Boroch, podľa mňa? Povedia, vy ste vyšli za pochote preč. To zisťoval pán Jovinečko. Poistenky VŠSP teda nemusia nič osobitné VŠSP žiadať. Všetká súvisiaca komunikácia prebehne výhradne medzi nemocnicou Bory a VŠSP. Môžu ísť rodiť. Otázka je, či ich tam zoberú rodiť. Lebo poisťovňa VŠSP garantuje roď v Borách. Zákon to hovorí. Nemocnice Bory má výraznú obmedzenú kapacitu pôrodov. Ak klientku odmietnú odrodiť, dôvodom nie je poisťovňa, ale obmedzená kapacita nemocnice. Čiže oni tam urobia tri miestnosti, ktorými sa chvália, o, poďte ku nám rodiť, ale povedia, o, dneska není voľno. Hej. Porod na ulici pred nemocnicou, alebo choď preč. Ako zástupcovia nemocnice pre médiá potvrdili počas prvých mesiacov, že to bude možnosť realizovať 60, maximálne 100 pôrodov mesačne. To je 3 na deň. Presne, ako hovorím. Rizikovejšie prípady budú presúvať do špecializovaných štátnych pôrodníc. To povedali. Aktuálne sa nemocnice Bory budú starať iba o donosené deti, teda narodené od 36. týždňa. Za pôrod si v prípade zájmu priplatiť, vidíte, pekne mi odpovedala poisťovňa, lebo ja som vedel klas otázky. Ja keď som sa obrátil na všeobecnú zdravotnú poisťovňu, som sa pýtal konkrétne. Netočil som hlúpe, primitívne videá. Hej. Za pôrod si v prípade záujmu priplatí klientka každej zdravotnej poisťovne. Aj poistenky súkromných poisťovní si budú musieť zaplatiť za vybraného pôrodníka. A to 1300 eur za pôrodnú asistentku si rodička môže zaplatiť za 800 eur a za sprevádzajúcu osobu 50 eur za deň bez stravy. Ak si žena nezazmluvní porodníka či porodnú asistentku, nemôže jej porodnú personál, ktorý bude v právej službe. Čiže toto je toto Bory stanovili. Poroď u nás, ale potrebuješ 1300 eur. 1300 eur. Čiže, a hoci kto tam môže ísť? Ale okrem poisťovne ešte 1300 eur naviac. Takže to tu klame. Nikto nespochybňuje materiálno-technické vybavenie nemocnice Bory. Špička. Ale je korektné povedať, že v Bratislave už sú nemocnice a polikliniky s minimálne plne porovnateľnou úrovňou komfortu súvisiacich služieb. Klinik SRO, Mediante Klinik, GPN SRO a iné
alebo s minimálne porovnateľným, či aj väčším rozsahom zdravotnej starostlivosti alebo odbornejším zameraním, ako napríklad Národný onkologický ústav, Onkologický ústav Sv. Alžbety, Univerzita nemocnica Bratislava, UNSP, Milosrdní bratia, Univerzita nemocnica Svätého Michala, to sú boli na otvorení, tam tá vojenská, policajná, Národný ústav srdcových cievnych chorób, Rožinovská, hej. Na toto všetko Jovinečko zabudol, že sú tu špecializovanejšie, kvalitnejšie, s väčším odborným personálom, hej. Našich poistencov, neexistuje len poistenia nemocnica Bory. Našich poistencov, vašich známych, aj môžete uistiť, že Všeobecná zdravotná poistenia má v Bratislave už dnes zazvolenú širokú sieť poskytovateľov vrátane viacerých súkromných zdravotných zariadení, ktoré sa rovnako moderné, komfortné, vybavené ako nemocnica Bory a poskytuje komplexnú zdravotnú starostlivosť. Len sa treba pýtať. Zavolajte na poistenia a povedia, choďte tam. U mňa, pre mňa boli ústretoví, keď som sa pýtal, hej. Dokonca aj v Rakúsku, minule som mal jednu nehodu, čo som riešil, hej, pre niekoho, aj tam povedali, stačí len, nech nám pošlú list a my si to s ním vykomunikujeme, lekárska starostlivosť a vlastne aj úhrada za poskytnutú lekárskú starostlivosť bude uhradená. Ale v Rakúsku išiel ten pacient a ho vyhodili zo Slovenska a ja im hovorím, ale počúvajte ma, tu mám potvrdené čierne na bielom, že zaplatia. Aj tak ho Rakúšania nechceli ušetriť, hej. Takže o čom to je toto celé? Nemocnica Bory má na svoje opodstatnenie v Bratislave. Nikto to nespochybňuje. Nie je však konkrétne vytvárať dojem, že nebyť Borov, nemocničná zdravotná starostlivosť v Bratislavskom kraji skolabuje a pacientov nebude mať kto a kde liečiť. Takýto dojem tu vytvárajú títo influenceri. Ide o všeobecnú nemocnicu, nie o koncovú nemocnicu, teda nemocnica je naddimenzovaná pre 100 000, maximálne 200 000 ľudí. Takže není nadimenzovaná na takéto obrovské množstvo. Len napríklad UNB vykoná 180 operácií a častokrát tu riešia tie najzávažnejšie stavy. Stará o 1800 pacientov, ktorí sú tu hospitalizovaní, rovnako ako 100% fungujúce aj špičkové onkologické zariadenia Národného ústavu srdcovo-cievnych chorób. Hej? Čo, odrazu neexistuje takýto ústav, čo robia transplantácii srdca a všetko? Hej? Takže o čo tu ide? A je tuto. Rozširovanie zmluvných vzťahov so všeobecnými zdravotnými poisťovňami vrátane UŠSP, ktorý bude trvať približne do konca tohto roku. S ohľadom na uvedené odporúčame váhajúcim poisťovňom vyčkať prinajmenšie na výsledok tohto procesu. Prípadne zmena zdravotnej poisťovne len z dôvodu určitého teoretického predpokladu o komplexnosti zazmluvnenia danej nemocnice by mohla byť pre poistenca aj absolútne kontraproduktívna, pretože daný predpoklad môže, no rovnako tak aj nemusí naplniť s poukazom na vyššie uvedenú skutočnosť z rôznych rozsahov zmluvných vzťahov nemocnice Bory s tou ktorou zdravotnou poisťovňou. Hej. Čiže on nádejí, že iná poisťovňa mu poskytne lepší vzťah v nemocnici Bory, sa prepoistí a nakoniec to bude ešte horšie a naviac sa mu znepriestupní zdravotná starostlivosť inde. Hej. Ja hovorím, toto je celý nátlak na štátnu zdravotnú poisťovňu, ktorá by mala byť iba jedna, hej, ja keď som to zobral do rúk, jedna zdravotná poisťovňa, ostatné nech sa bijú na doplnkovom poli, ale nie, že aj Všeobecná, aj Dôvera, aj ďalšia, Unión, či kto tam ešte je, robia to isté. Hej. Rovnaký riaditeľ, rovnaká starostlivosť, rovnaké všetko, nič naviac. Hej. Ale potom tu otravujú ľudí z poisťovania, ten je zazmluvnený, ten nie je zazmluvnený, to človek nemá čo riešiť. Hej. Keď bola jedna zdravotná poisťovňa štátna, úplne ináč to tu vyzerá. Hej. Len to rozbili vtedy, pred rokmi, tí, čo teraz chcete voliť, hej, v prospech týchto finančných skupín. A tieto skupiny teraz tu špekulujú, jak dostať svoju investíciu naspäť. Hej. Takže o tom to je. Takže takto je to. Odpovede sme dostali a ďakujem Všeobecnej zdravotnej poisťovni, že komplexne tu ľuďom vysvetlili, o čom to všetko je. Ešte aj tu mám jeden list. Ešte som sa opýtal. Na konci mája som sa ešte pýtal na nekalé prepoisťovanie. Hej, dobré ráno. Ako sme nemuseli, včera nám poslúžil pán Gordulič, čo napísal a tak ďalej. Som mi poslal video. Viete, mi poslal sa poisťovnicov. V januári 2023 sme ho už privítali historicky najviac nových poisťovnicov za 10 rokov. A to 61 tisíc nových. V januári 2022 pribudlo viac ako 54 tisíc nových pacientov poistencov a tento rok nám prišlo o 9000 poistencov viac, ako nám odišlo. Takže ľudia sa vracajú do Všeobecnej zdravotnej poistovne. A to prečo? Lebo zistili, že sa prepoistili, hej, a urobili zle.
Hej, lebo nedostali to, čo chcel. VŠSP sa dlho staralo takmer 3 milióny poistencov od najmenších detí až po seniorov, od zdravých až po s tými vážnymi ochoreniami. Koľko vám vlastne ročne prípadov pochybných prepoistení, lebo sú prípady, som sa pýtal, hej. VŠSP nábor nových poistencov zabezpečuje za predstavenom zamestnancov vlastnej pobočkovej siete. Poisťovňa za týmto účelom nevyužívala služby žiadnych finančných agentov. Jak robia tie pokutné súkromné poisťovne, posielajú agentov, všelijakých podvodníkov, čo falšujú podpisy. Viete, koľko takých článkov je na internete? Dajte si iba podvodné prepoistenie. Hej? Podvodné prepoistenie dôvera. Pozrite sa. Ako sa vyhnúť prepoisťovacím podvodníkom, hej? Keď ich tá minulosť využila, hej, tu sa, kto... Neužívajú sa osobné údaje poistencov, nič nepodpísali, tu si pozrime reláciu iba, hej. No, pozrieme si toto. Milujete to, leto? To doprajeme to, vám. Deje. A politici tam budú zdvíhať palce a riešiť si súkromné veci v parlamente, to nikto nerieši. Tu treba kompletne prekopať trh zdravotného poistenia. List zo štátnej poisťovne prišiel manželom začiatkom decembra. Dočítali sa v ňom, že od nového roku budú patriť pod inú zdravotnú poisťovňu. Rýchlo sme bežali do poisťovne, že ako to je možné, keď oni nič nepodpísali, nič nerobili, o ničom nevedia. Čiže nikto za vami ani domov neprišiel, nie, neponúkol vám prepoistenie, nepodpísali ste? Ani ste nerozmýšľali, že by ste zmenili? Nie, to je všetko klamstvo, povedz mi pravdu. Na pobočke im potvrdili obsah listu a až tam vlastne zistili klientmi, ktorej poisťovne budú. Okamžite zašli aj do dôvery a tam spísali žiadosť o storno prepoistenia. Nič tým ale nedosiahli. Oni už s tým nemôžu robiť nič. Tak nastaví tak. Rok budú poistení v dôvere. Hovorca tejto poisťovne potvrdil, že ich vyplnené a podpísané prihlášky prijali v lete tohto roku. Obsahovali všetky potrebné náležitosti. Potvrdil ich aj úrad pre... Keby ste nepočuli, tak iba obidve sluchátka si dajte, hej. Zase tu je reklama. Lebo Jojka iba na jeden... Dohľad nad zdravotnou starostlivosťou. Náš zamestnanec podpísaný na uvedených prihláškach nám potvrdil, že tieto osoby prihlášky skutočne podpísali. Nevieme tieto skutočnosti hlbšie preveriť, odporúčame preto poistencom, aby sa obrátili na úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou. V prípade, že sa potvrdí naše pochybenie, interne vyvodíme dôsledky. Oklamaní poistenci sa rozhodli pre radikálny krok. Na polícii už podali trestné oznámenie na neznámeho páchateľa. Veria, že sa podarí zistiť, kto zneužil ich osobné údaje. Lebo toto je obyčajný podvod na starých ľuďoch, a ktorí s tým nevedia nič spraviť. Takýchto ľudí musí byť XY. Máte náš rešpekt. Áno, XY, hej. Dlý zvuk je tak, ale tu je všade. Všade podvod a všade jeden menovateľ. Obchodný zástupca poisťovne dôvera. Dôvera na nových poistencov rovnako vyžiaľ osobné telefonické verbovanie, hej. Všade si pozrite, podvodné prepoistenie zdravotnej poistenie sa dá odhaliť, meníte zdravot pozor na podvodných agentov, dôvera, oni ako tí, už sa to pozná nekalé prepoisťovanie, vidíte, už sa bráňa aj oni. Hej. Úrad eviduje 1500 podaní na podvodné prepoistenie. Hej. Píše sa rok 2000, ešte 8 už bol, hej. Už tedy sa to začalo diať. No. Najviac podnetov na podvodné prepoistenie to bola teda Európska zdravotná poistenia, tá potom zanikla, a voči zdravotné poistenie dôvera. No, tak o čo tu ide? O čo? No. Poistenia, tak to je, dôvera priznala, že jej zamestnanci podvádzali. Prepoistenili obyvateľov Gemerskej vsi bez toho, aby o tom vedeli. Hej. To je za desiatkami prípadov prepoistenia, hej. Naša divačka je z rodinou od januára poistne platí dôvere, až na to, že sem neprihlásila. Ani ona, ani jej rodinní príslušníci. Hej? Nikdy sa neprepoistila. Čiže toto tu je všetko podvod, čo vidíme. Hej? Takže takto. Takže pozrime si, čo píšu ešte. Dlho poukazujeme na nekalé prepoisťovacie praktiky, čo mi písala poisťovňa, hej, ktoré už sú roky namerené najmä proti našim poistencom. V úvode roka nás kontaktovalo viac ako 500 klientov všeobecne zdravotné poistenie, ktorí sa od januára 2023 stali poistencami iné zdravotné poistenie bez ich vedomia. Viete, ja sa viem pýtať. A takto pekne mi odpovedajú. Kým VŠSP zamestnávala externých spolupracovníkov v radovom stovkách, súkromné poistenie v uliciach
a nákupných centrách majú tisíce. Ako sa píše správe úradu UHP, v súkromných zdravotných poisťovniach je dohodárov až 3-krát toľko ako bežných zamestnancov. Zdravotné poisťovne na dohodárov míňajú spolu 5,8 milióna eur ročne. 10 najlepšie platených dohodárov zarobí ročne 40 000 eur, až 90 tisíc eur ročne za to, že prepoisťujú klientov. Financie, ktoré putujú do vrecka prepoisťovacích agentov, by sa dali efektívnejšie využiť v rámci poskytovania zdravotnej starostlivosti pre pacientov, ktorí to potrebujú. Hej? Či 6 miliónov eur len na odmeny pre ľudí, ktorí chodia a neraz aj podvodne vedia vaše údaje a prepíšu vás zo zdravotnej všeobecnej do dôvery, uniónu, do hociakej inej poisťovne. Alebo aj opačne, niekedy to môže byť. Treba si uvedomiť, že bez potrebnej zmeny legislatívy, ktorá by priniesla obmedzenie činnosti poisťovacích maklérov, sa bude problém opakovať. Zdorovať neférovým praktikám je náročné, za každým to pocítia aj naši poistenci, ale čo je horšie, ak súkromné zdravotné poisťovne nerozviažú spoluprácu s tisíckami finančných sprostredkovateľov, systém verejného zdravotníctva príde o ďalšie milióny eur. Nikto to nerieši. A ja to musím tuto pracne po nociach vyberať. Napriek tomu, že už teraz v dôsledku prepoisťovacích praktik usilovanej práce prepoisťovacích maklérov očakávame úbytok z nášho poistného kmeňa, VŠZP sa odmieta ďalej zúčastňovať týchto neférových konkurenčných bojov. O poistencov nesúťažíme, neobchodujeme s nimi, však štátna, tak čo by súťažila. O poistencov sa staráme. Kvalitu poisťovne neodráža počet poistencov, ale úroveň služieb, servis, dostupnosť zdravotnej starostlivosti a my sa budeme i naďalej sústredovať práve na servis a služby pre našich klientov, nie na nábor a už vôbec nie nábor poistencov nekalých praktik. Tí občania, ktorí sa rozhodnú stať sa poistencami, budú môcť podať prihlášku pobočke elektronicky alebo poštou. Pekne, vidíte, odpovedali a tu sa treba zamyslieť, že o čo tu ide. Neplatí sa tu len prepoisťovacím agentom, ale už aj influencerom, ktorí vplývajú na ľudí, hej, šíria rôzne poplašné veci, popudzujú ľudí, aby sa prepoistili, alebo aby niekto z vedenia poisťovní podľahol tlakom rôznych finančných lobby a tak ďalej. A politici preto nerobia nič. Hej. A človek zase je len obeťou bojov týchto skupín a nič sa tu nevyrieši. Ani tými voľbami, čo prichádzajú. Ale treba dať pozor, lebo idú voľby. Renkujú sa tu títo influenceri, ktorí budú vplývať na to, že koho voliť a tak ďalej. Na to treba dávať pozor, aby sme zase neboli oklamaní. Hej. A týmto mladým odporúčam, nech len pracujú. Hej. Není všetko brať, ale aj dávať. Hej. A zamyslieť sa trochu, že zoberiem, spotrebujem, ale v tejto krajine, v tomto štáte budeme aj žiť, aj oni tu zrejme chcú žiť, hej? Takže aby svojou činnosťou skôr pomáhali ako tomuto, ale to, neviem, či sa to dá očakávať od tejto mladej generácie. Ďakujem, že ste to sledovali, ale nie, počkajte, dáme telefonáty ešte, čo si o tom myslíte, kto ešte ste nahore, 0:40 hodín ráno, je skoro 1 hodina ráno. A stále tu sú ľudia, kúrnik. No dobre, zapnem telefon. Možno, že ešte niekto zavolá. Keď chce niekto k tomu niečo povedať, keď nie, zariskujem. Zavolá niekto, nezavolá. Uvidíme. 02, 33, 32, 10, 97. Ja som povedal skoro všetko, čo som chcel povedať. Dúfam, že nepopudil som veľa ľudí. Ďakujem aj za podporu, ktorú ste tu adresovali. Vidím, že aj na PayPal niekto poslal. No. Čo sa deje v Rusku? No čo sa deje v Rusku? Tu mi niekto píše. Bublina spiasla. Prigožin sa upokojil, otočil a ide sa ďalej. No. Môžeme pozrieť na aktuálny stav bombardovania, kým mi niekto zavolá. Môžete volať 02 33 32 99, 97. 0, 2, 33, 32. No, ľud je teraz tu na fronte. Toto modré pušky je čo? Aha, ofenzíva. Tak vyšiel. Možno by to bolo len lakadlo, aby posilili. Pozrite sa. Spustili ofenzívu.
Postupujú ukrajinské jednotky, postupujú na Rusko. Svetko, čo je modré, ofenzíva. Či to len ten Prigožin, to nebolo divadlo, aby uistili Ukrajincov, že bude štátny púč. A oni sa rozbehli, teraz tu behnú, Prigožin sa vráti, obklúčia to a uzatvoria. To vie, čo to bude. Ale volajte toto ešte, keď niekto ešte nespí. Keď nie, tak vypneme to. Takže tak. Tak som vám chcel priblížiť. Imaginárny úspech, americký sen. A, tu sa niečo deje. A to ešte, ak sa vrátili včera pred 8 hodinami do Moskvy. Dobre, to je nič čisté. Bieloruská telefonát. Lukašenko volal s Putinom pred 4 hodinami. Úžasné niečo. Tu sa robili čistky v Rusku. No ráno uvidíme, jaká tu bude bombardovacia mapa. Dobre, nevolá nikto. Počkajte, či zapnúť telefon. Raz, dva, tri. Mal by byť, no. Počkáme ešte minútu, keď nič. Rozlučím sa s vami. Jaj. To bude zase ťažké stávanie. Tak dúfam, že sa vám páčilo. Takže dve možnosti. Peniaze, alebo ho neošetrili, alebo ho zle informovali a sa došil a narušil to. Bradavičky, no. Dobre, nevolá nikto. Je už pokročilý čas. Možno, že vysielame sám pre seba. A vidíte, nikto nevolá. Počkajte, skontrolujem to. Už mi aj hlas dochádza. Kde mám to, ako tu vysielam? Sekundu. Ah, nič. Live streaming. Tu vám píše. Dobre. 372 ľudí. Dobre, tu ukážem. Ešte raz. Hop. Aha. Toto mi to čucha, kúrik šopa. Musím trochu tu upraviť ešte zvuk. Ale, hop, dáme toto. Tak. Čiže tuto od 10.30, ak som začal vysielať, teraz je ráno, 3/4 na 1 ráno. Ešte 408 ľudí to sleduje, no tak to je ústihodné. Možno, že aj niektorí spí popri obrazovke, ale tak ráno píše, či sa páčila táto relácia. Čo si myslíte o mladých influenceroch? O tom, ako taký influencer môže vplývať na ďalších mladých a všetko okolo toho. Dobrú noc. Ďakujem za šírenie videí, za vašu priamu finančnú podporu. Dneska prišlo 200 eur, toto 5 či 10 eur prišlo na PayPal. Hej, každé euro sa ráta, lebo čím viac zdrojov, tým viac času na tieto veci. A budem ešte detailnejší. No. Dobrú noc. Ukončíme to. Posledný... Nemusíte? Ja som v jednom sne. Mydlo! Záhradník v nemusíte. Poprosím Filipa Jovanoviča. Veď čakám len 3 minútky. No tak vidíte, s čím pomôžem? Operáciu slepého čreva. Ale vidím, vidím, ale veď ako, slepého. To je môj dobrý. A prosím vás, poisťovňa stiaka. Všeobecná poisťovňa. Viete čo, je mi to ľúto, ale... To je veľká poisťovňa. Obávam sa, že Všeobecná zdravotná poisťovňa má u nás zazmluvnené iba ambulantné zákroky. Budete musieť ísť niekam inam.